Ahoj, vítam vás u novýho rozkecána, klasického a zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Čauko. No a Vilko nám predstaví, co dneska budeme rozebírať za témata. Takže fanfer, fan, persi, fan, persi, fan persi bude rozprávať o odchode z Arsenalu, taktiež Zidano Benzemový, ďalej máme tu odchod fávreho z Dortmundu, Rojakína, Dybalu. Patrice Evra tvrdí, že fanúšikovia Arsenalu už majú dosť granita šaku. Ďalej tu máme nášho legendárneho Sema Elerdajsa, Bapého. Taktiež kandidátov na prezidenta Barcelony, ktorí opäť chcú udržať Messiho a ešte privieť Neymara a uvidíme za čo Soboslaj Klop. To je asi všetko na dnes. Cool, tak začni panem Robinem. Pán Robin, čiže fan Persie odchode z Arsenalu. V Arsenale som nemal pocit, že sme na úrovni, na ktorej by sme mohli konkurovať. Jedného dňa mi prezident Arsenalu ukázal, ako dobre na tom klub, ako dobré na tom klub tým, že mi vlastne ukázal ich pozitívne čísla. Povedal som mu, že na tie čísla seriem. Chcem zdvihnúť trofej Premier League. Cítili sme, že by bolo najlepšie odísť do klubu mimo Anglicka. Dohoda s Juventusom bola uzavretá. Avšak prezident Arsenalu bol voči Juventusu neoblomný. Povedal som mu, že moje ďalšie možnosti sú City alebo United. Takže je to pre neho riziko. S novinármi v Anglicku som nikdy nemal problémy. V Anglicku nepozerajú na zahraničných hráčov. Radi sa zameriavajú na hráčov z ich krajiny. To sú tí, ktorí dostávajú naložené, nie my. Môj prestup z Arsenalu do United je v Anglicku stále citlivou témou. Chcel som ale vyhrať, musel som kvôli tomu riskovať. No a vlastne Fan počas 8 rokov v Arsenale nastúpil do 278 zápasov, v ktorých zaznamenal 132 gólov a 55 asistencií počas leta v roku 2012 vlastne prestúpil do United, čím vlastne poburil veľké množstvo fanúšikov Arsenalu, vieme, pálili sa dresy, vymýšľali sa chorály, no a hneď vo svojej premierovej sezóne v drese United zaznamenal 26 gólov, čím vlastne pomohol týmu k zisku titulu. Premier League vlastne to je posledný titul, ktorý vyhrali United. No a takisto Robin zároveň v tejto sezóne získal ocenenie za najlepšieho strelca ligy. Čiže čo tý odchod Robina z Arsenalu do United, taká téma nám veľmi blízka? Hmm. Ze strany Robina pochopitelný. On to tam krásne řekl. On proste chcel vyhráť titul. A kde inde vyhráť titul líp než pod Fergusonem. Takže prostě jednoduchá jako pragmatizmus. Je to čistě pragmatické rozhodnutí. Um, OK, na tím fanoušky klubu, za který jsem hrál dlouhou dobu, v kterým jsem si vybudoval velký jméno, ale Farznal by ten titul nikdy nezískal. To je prostě fakt. A United to získal, hned v první sezóně, takže, takže proč ne? Takový jeden z těch pochopitelných odchodů, kdy zkrátka měl rok do konce smlouvy, United chyběl někdo takovej, takže za mě, za úplně to dávalo smysl i ze všech strán. Samozřejmě v ideálním případě tady jsme se bavili nebo slyšeli jsme uh, odrobina, od Robina, že vlastně tam byla dohoda s Juventusem, tak ze strany arznal, by samozřejmě dávalo mnohem větší smysl poslat ho do Juventusu. A on če? to vlastne vlastně zpráva, že proč tam nešli, a povedal, že vlastně majitelia boli akože nie, nie No nedohodli se s Juventusem ve zkratce. Prostě se nedohodli na penízí s Juventusem, decit. Kámo, ten Borec stal 20 milionů, no, to je taký problém. Neviem, možná, možná, víš, možná Juventus nabízol 17. Hmm. A prostě tak, ale je A to je 20 nebo nic. <laughs> to je šialenstvo. A jako zažíváme, <laughs> nebo dlouhodobě zažíváme věci, které nedávají vždycky smysl a prostě je to tak, jak to je. Takže <laughs> neříkám, že to tak prostě Proste Prostě pustit Van no. Persieho po tej výborné sezóně, kterou vlastně mal v roku 2011 12 -20, a kterou vlastně ještě aj zopakoval v Dresden United a pustit ho, dá se povedať, OK, k najväčšiemu rivalovi, skrz to, že proste Wenger versus Ferguson, dá sa to tak povedať. Takže uh -huh. to, to je taký krok, ktorý asi urobí iba Arsenal. Tam ja veľa tímov takých nenájdem, okay, uh -huh. pretože žiadny normálny klub ti nepredá najlepšieho strelca týmu. Hoci o 3 milióny viacej dostane za neho od toho United, ale proste nepustíš ho v rámci ligy najlepšieho strelca týmu. To je jednak zničíš mu meno aj u tých fanúšikov svojich, čo ti ale môže byť jedno, na druhú stranu brutálne posilíš United. A keď sa pozrieme vlastne, uh, tak dá sa povedať, že United vyslovene si ho nepotrebovali, čo vlastne často naznačoval aj Ferguson vlastne v tom rozhovore, lebo on látal s Runým na hrote, pretože Runy mal tú sezónu 11-12 vynikajúcu, ak sa nemýlim mm -hmm. teda. Yep prišiel Kagawa, s ktorým sa rátalo, že bude hrať desiatku a tak sa nejako očakávalo, že tak bude hrať. Zrazu prišiel Fan a videli sme vlastne jednak problém Pep Fergasna, ktorý dával vlastne Kagavu na ľavé krídlo. To je proste bol úplne šialenstvo, ale mhm. dával ho tam. Jednak ten Rooney na tej desiatke tiež to možno nebolo ideálne, ale Fan bol ten hráč, ktorého proste ako povedal Ferguson, ako náhle máš možnosť kúpiť takéhoto hráča, tak ani možno nerozmýšľaš, či ho proste až tak potrebuješ, ale keď je k dispozícii za 20 miliónov, tak ho kúpiš. Tak to aspoň tvrdil Ferguson, neviem. Mm -hmm. Môžeme sa baviť, či to je pravda, či to nie je pravda. Na druhú stranu, Fampersy, 26 gólov, vystrelal titul doslova. Ten tým bol, nechcem povedať, že priemerný, ale bol nebol až tak dobrý. A aj tak vyhrali titul, čiže asi to bolo správne riešenie. Ale čomu som sa chcel dostať, čo ty a nákupy hráčov, ktorých možno až tak nepotrebuješ, majú brutálnu kvalitu a stojí malé peniaze. Hrozně specifická otázka. Záleží, v jaký situácii je ten tým, co je to za hráče, kolik je to, kolik stojí a tak dále. Hrozně specifická otázka, akože asi tak, jako nedokážu na to odpovědět, víš, takhle jako obecně, že bych řekl, že je nějaké pravidlo k tomuhle. Spíš, spíš bych to bral jako případ od případu. Já, já co moje pravidlo je takové, že v ideálním případě nekupovat hráče starší než 27 let. Ale tohle je podle mě třeba jeden z těch případů, kdy ten hráč je za výbornou cenu, je, je extrémně kvalitní v momente když už je za takou cenu, tak proč, proč vlastně jako ne. A potom řešíme plat a tyhle věci. Je tam prostě spoustu věcí, na které, je potřeba se koukat, takže bych to spíš bral jako případ od případu. No, jaké bys tak zpětně pozrel, tak možno by jsem tak nechápal, že by som sa asi pýtal, keby sme robili nejaké podcasty a podobně, takže že vlastně prečo ho berie a kam ho chce, akože dať? To by bola asi prvá vec, mm -hmm. ktorú by sme riešili, pretože stále by sme mali v no hlave, že proste veď máme Kagavu na desiatke, ktorý bol brutálny v Dortmunde, Krídla mm. máme ako tak poriešené, máme tam Yanga, Naniho, hej, a týchto proste borcov. Runiho na hrote, ktorý mal, myslím, dobrú sezónu, nie som si fakt istý, ale myslím, že 11-12 bola tá dobrá. Máme Runiho mm. na hrote, máme tam Čičarita, máme Berbatova ešte vtedy, ktorý vlastne bol predaný, máme tam mladého Velbeka. Akože na čo fan persia? ale na druhú stranu by som si povedal, OK, najlepší strach z Arsenalu, proste borec, ktorý dáva goly, ako... ale stále by som sa pýtal, že ako vlastne chceme hrať. Hej, Určite, určite. A nakoniec videli sme... Uh, jaká to bola sezóna? 11-12? 12-13, ale Rooney ho 11-12. Je, je z 27 gólov v Lize Takže vlastne bavíme sa o tom, že Rooney bol proste... Neviem, či to nebola jeho najgólovejšia sezóna. Ale... No, ako vlastne poslední gólová. Posledná gólová a jedna z tých najgólovejších no úplne neigóloviešie. No a aj tak vlastne prišiel Fan Persi. Áno, čiže <laughs> minimálne čo stýčal ligy ligy, neviem teďka jak to bolo ešte, ale měl tam prostě v Premier League 26 v Lizemistru 5, takže 31 gólů plus v poháru 2, 33 gólů ve všech soutěžích rúne. A aj tak vlastne prišiel top útočník, a vlastne dá sa povedať že top ofenzívny záložník, ktorým Kagawa v tej dobe proste mm -hmm. po keď prichádzal, čiže poviesil. No jasne. Načo? A ešte tam je čičarý to chápeš, bo si... Yes, se yes, Čiča kráľ. Čiže asi tak, proste nerozumieš tomu a určite by sme to sa tým akože zamýšľali, že páne Bože, ako ten Ferguson chce hrať. Uh -huh, uh -huh. Určite by sme asi aj kritizovali ten štýl, Ur akým hral, že proste kagáva na ľavom krídle. Keď si na to spomenem, No to už 100%, 100% Ale, ale vyhral titul, bolo to fajn, pán si bol kľúčový. Videli sme, že možno aj predvídal, že proste Runy bude opäť tragický, čo sa vlastne aj potvrdilo. Runy nemal dobrú a... sezónu, išlo to s ním dole vodou, si to vystredal, čiže Späťne to nemôžeme hodnotiť zle, ale určite tam bolo veľa otáznikov, veľa risku. Jedno z nich je určite aj fanpersieho zranenie. Určite, zranenia. určite. Určite, určite jo. Určite jo. Druhý témat, co tu máme, tak pro Zidana je Benzema nejlepší francúzský útočník všech dob. Pro mňa je samozrejme nejlepší, Protože hraje tak dlouho v Realu Madrid a prokazuje tady své kvality. Jeho statistiky mluví sami za sebe. Je nyní komplexnějším hráčem než kdy dříve. Už to není jen klasický střední útočník. nemyslí jen na střílení gólů, což na něm oceňuju. Baví ho kombinovat se spoluhráči a vytvářet pro ně šance. Stále, a stále ale také dokáže střílet góly navíc v době, kdy to jeho tým potřebuje, tak jako v tomto utkání. To je prostě karim. Předtím jsem hrál všechno na něj. Jo, jinak tohle, tohle, vlastne říkal Zidan o Benzemovi a teďka přecházíme na přímou řeč Benzemy o Ronaldovi, který vlastně komentuje to, když hrál ještě s Ronaldem. Předtím jsem hrál všechno na něj. Vždycky jsem ho hledal na hřišti a chtěl jsem mu pomoct, aby dosáhl co nejvíce gólů. Hrál jsem druhé, hrál jsem druhé housle, teď jsem lídr. Musím být ten, kdo vezme zodpovědnost na sebe a zároveň ukázat, že chci skórovat v každém zápase. Takže, takže tak Karim Benzema, myslím si, že momentálně dostává konečně jako ten kredit, který si zaslouží. Za mě jako není nejlepší útočník nebo nejlepší francouzský útočník všech dob. Ale, ale určitě bych ho taky řadil hodně vysoko. A v posledních letech ukazuje, že reálně dokáže dávat i ty góly. Což on, on hrál za mě dobře i s Ronaldem, ale Ronaldo prostě jako nikdy nenahradí, takže nikdy se nedostane na čísla, který měl Ronaldo, takže je přirozený, že hrál na něj, ale myslím si, že teďka teprve Benzema ukazuje, jak moc kvalitní je z jedné části, ale z druhé části, jak málo kvalitní je ofenzíva zbytku Realu. Asi tak, ale ještě tak doplním, co si vlastně povedal, že o, až teraz dostává kredita, tak, nevím, jakom ky si to myslel, ale keď si spomeniem na začiatok sezóny, tak práve Benzema dostával strašnú biedu. Od každého, že proste nedáva góly, nie je tam, nie je v tej 16 a ako keby sme zrazu chceli zmeniť Benzemu a robiť z neho niečo, čo nikdy nebolo. Jako, jako jo, ale ja to spíš beru v tých posledných letech. ja myslím, že im minulú sezónu tam dal taký ranec gólu. Určite áno, ja tak, že opäť sme sa dočkali toho, že vlastne na Benzemu šla aj v tejto sezóne obrovská kritika a proste... Benzema je stále ten, čo ti zatvorí hubu a proste je to strašný král, a jeho mm. cejím. ja ho strašne cením, ja ho strašne rád proste Benzemu, mm. vždy mu fandím, pretože ja neviem, stále si proste ľudia myslia, že Benzema to je druhý Ronaldo, nikdy nebol Ronaldo, nikdy nemal herný štýl ako Ronaldo, stále to mal to svoje, on sa vlastne nezmenil nijak, proste áno dáva góry, lebo tam nie je Ronaldo, ale on herný štýl mm. nezmenil, vlastne sme sa aj bavili v tom podcaste o Reále Madrid, že to nie je, že Benzema teraz zrazu zistíme, že on sa stiahuje do hĺbky poľa, že on proste sa snaží aj niekedy prihrať, vytvoriť. To bol stále taký Benzema, ale neviem, či tí si to neuvedomovali, nechceli to vidieť, ale teraz ho kritizujú za to, že on nie je v 16. -ke niekedy. Taký bol stále, proste to je len... Nikdy som tomu nerozumel. Za mňa Benzema, to Butočník, -top teraz dokonca aj dáva goly, opäť je to proste najlepší hráč s Ramosom, čo sa týka a s Fedem Valverdem samozrejme, čo týka Realu Madrid. A neviem, keď tak rozmýšľam, tak baviť sa o ďalšom útočníkovi je možno aj bezpredmetné. A fakt to krídlo asi, respektíve možno ten Bape s tým, že potom pôjde do útoku, je asi lepšia varianta. Ja súhlasím, že Haaland bude zalacnejšie prachy a tak. Osobne aj Haaland je určite zaujímavá možnosť, ale fakt keď sa pozeraš na tie výkony, ktoré má Benzema, tak si povie, že radšej to krídlo, ktoré je gólové a možno tú ťarchu trošičku z Benzemu zoberie. Hmm. Je, je potřeba zase koukat sa na to, jakým stylem Benzema hraje. A ja by ho klidne prirovnal k Firmíňovi. Víš, je to taký ten typ hráče, který se ti zajímá. Také Firmíňovi, který dává góly. Takhle. Harry Kane? Ne, to ani ne, kámo. Kane ani ne. Jakože Kane sa občas táhne, ale ne za mě tolik. za Benzema se zaměstnahuje více Kane. Nebo aspoň, myslím si, že jo. Že, že Benzema se stahuje víc než Kane, ale myslím si, že práve by toho dokázal Real mega využiť a mega vytáhnuť potenciál z Benzemy, kdyby mieli, dejme tomu, v pravom bapého a v levom Maného. Mm. Víš, mít tam hráče ako v Liverpoolu, proste Mané, Salah. Pre nich vytiahnuť toho stopera a oni tak. prostě tie nábehy medzi toho Beka a stopera by podnikali. Určite áno, s tým súhlasím. Jako určite nejaký golový křídlo s dobrým výběrem místa. A nábehmi. No, No jas, tak to beru ako súčasť toho. Víš, proste že doká dokáže si proste počkať ten správny moment a vletieť tam. Proste zľava Werner, kámo. Napríklad. Napríklad, yes. Úplne, Výborná možnosť úplne. pro real. Úplne ako famózna. Famozná možnosť proste. Pretože vidíme ja presne to v Chelsea, čo sa teraz deje. Borec hraje z krídla. Ja som si schválne ešte dneska akože pozeral tú akože hitmapu, že ako sa pohybuje Werner, on sa nepohybuje nikde inde ako v Lipsku. On je stále na tom istom mieste. Uh -huh, stále no. proste, lebo on sa aj tak tam tlačí z tej pozície, čiže ja stále, no, nie je to proste pozícia u, u Benzemita, či vlastne u Wernera, že nie je to pozícia, že hraje zle, proste je to systémom a keď si tak teraz vezme, že proste Benzema by mu vytváral ten priestor a Werner by tam uh -huh. proste pálil medzi toho stopera, toho pravého beka, no niečo fantastické by to bolo. Yes, 100% jo, jo to, to je Am... super možnosť a práve tam je obrovský problém v tom, že viny potrebujú inýho útočníka a Benzema potřebuje jinýho křídelníka. Takže Vinicius a Benzema... A platí za ten jeden... Taky, taky, no, ale, ale v těch ostatních nevidím taký potenciál, jaký vidím třeba ve Viny. A oni se k sobě prostě vůbec nehodí. Protože Vinny je kreativní a šikovný jeden na jednoho, ale nedává góly. A Benzema tam potřebuje nějaký gólový křídlo. Zatímco Viny díky tomu, že je kreativní, tak potřebuje někoho a nedává tolik gólů nebo netlačí z toho, kdo zakončí, tak tam potřebuje někoho, komu může přihrát, aby to zakončila dal ten gól. Takže máš jako takový začarovaný kruh, že ty hráči k sobě typologicky nepatří. To je, to je za mě ten největší. Ale vůbec nepasují ty hráči, jakože vůbec, když si Když ale... napravo, jediná možnost je vlastně Asensio nebo Rodrigo. Máš tam Asensio, mm -hmm. no čorti robí Asensio. Ten dá ti nějaký sprint, ten si to prostě iba jde na tu svoju lavačku a snaží se tam dať pěkný gól, který dá možno mm -hmm. za pár zápasů, ale jinak Hmm. To tiež nie je hráč, ktorý proste ti tam bude dávať tie goly. To proste tiež je to skôr taký, hmm. t taký tvorca. Teraz rýchlo nie. niekoho komu prirovnať. Chámez. Chámez je celkom asi fajn. Možno trošičku asencio rýchlejší samozrejme. Aj to technika hmm. je trošičku lepšia. Akože obič protihráča a no. tak, ale jo. proste takýto hráč no, tiež len ďalší tvorca no a zisti, že zrazu nemá kto goly dávať a musí ich dávať Benzemi to. Mm -hmm. Jako určitě, já si myslím, že Real s dvěma novýma křídlama, který se ale budou tlačit do, do koncovky, tak by mohli být fakt hodně, hodně silný. A mnohem víc, mnohem víc by se využil ten Benzema. A dávalo by mi to mnohem větší smysl určitě. Určitě ano, ja s tím ja absolutně souhlasím. Ďalej sa môžeme samozrejme baviť o, o tej zálohe a tak ďalej a tak ďalej o Stoperovi, ako to zvládnu, ako to nezvládnu ale čo týka samotného Benzemu, tak určite by mu hráč typu Werner hráč typu Mbappé hráč typu Salah sadol do toho Mané. Mané nezabúdajme na neho proste sadol teoreticky i Sterling, kámo, ktorý mu steďka v City úplne nedaří ale zase veríš Sterlingovi kde by si dal, na, akože na pravo Sterlinga? To je... ja mu zľava, kámo ja... teraz sledujem City akože fakt často Kámo, zľava mm. to je bieda. O ako v minulej sezóne bol gólový. ale stále to bolo také, že on dokáže zazdiť akože proste úplnú no je A teraz no je to, to opäť. No to jo, no. Neviem, za mňa si Sterling fakt na tú pravú stranu proste musí byť. Neosvedčil sa, sa ako zakončovateľ, podľa mňa Sterling. No to, to kámo, to bych neřek, pretože ako takto, mm, ne ako klinický zabiják, ale on má famózný výber místa. Mm. Ale že extrémně dobrý výborný pohyb bez míče a on není dobrý zakončovatel, to ne, ale má výborný výběr místa a výborný pohyb bez míče. A to jsou dvě extrémně klíčové věci. A klidně já bych si ho tam jako dovedl právě představit. Dejme tomu, kdyby nebyly třeba prachy. Ale on by byl prostě hrozně drahej. Ale to je jedno, ale jakože takhle jinak to řeknu. Radši bych si tam vybral Mbappého než sterlinga, že jo, to je jasný a, a upřímně bych šel radši právě po typu Werner nebo někdo podobný. Mm, určitě Než Sterling, protože ten Sterling bude drahý, bude, bude hrozně drahý zbytečně. Kozmů má na dva roky, to je stále ještě dost. Ako v minulé sezóně, hej, hrál vlastně z levého krídla najmä, dal 20 gólů. Výborné v Premier League. Ale zase, když si pozřeš sezónu 18-19, alebo 17-18, to je lepší případ, tam vlastne hral a mal 18 plus 15 čiže dal vlastne o dva góly menej ale ty asistencie ale... je podstatne menej a aj celkový prínos pre mužstvo je podstatne menej no kámo jasný, ale taky nesmieme zapomínať že v tý sezóne tam bol Sané a pan Sané mu nahral podľa mňa na 10 gólu to je dosť možné a celkovo ten tým proste šľapal a fungoval ako švajťarské hodinky no, jo, jo, jo. čiže ja neviem, Co ja osobne osiem, ten Sterling asi, za mňa asi skôr asi skôr nie a bol by extrémne drahý Byl, byl, ale typ, typově by mi tam sedel, ale taky radšej bych si vybral spíš hráče ako je Mané. Určite áno. Vybral by si Maného, Wernera nebo niekoho podobného, súhlasím. Poďme teda. A inak vlastne toho sme odbočili, že najlepší útočníci Francie, máme tu ďalšie mená, Henry, Cantona, Trezege, potom z niekto z nových hráčov ako Griezmann, Bape a koho tu ešte máme. A to je asi vlastne všetko. Fontaine je taký, že z tých takých úplne že starších, Papin, to je tiež akože staršie meno. Asi Andriho by si zvolil však. Jo, určite. Alebo Žiruda? Henry, no. Kámo, Žiruda vychýba 7 golov a prekoná Andriho. To je jedno, ale to je repre, ale nejakej... Kámo, Žirud je král. No, nejakej... Žirud má extrémne štěstí v tom, že hrá v základu v nejlepší reprezentaci na svete. A podľa mňa aj neví, jak sa tam dostal do toho základu. Tak, tak, ale že... je to zase dôležitý, sam... kámo, pre ten systém. A keď viem, že na majstra sveta nedal ani gól, OK? Ako... <laughs> kámo, sa mňa, by tam bol Benzema, tak tých gólu dá určite víc. Akože Benzema ako Žirud? No jasně, Ja bych třeba tam hral mnohem radšej mnohem radši Benzemu než Žiruda, protože vem si, že práve, neviem, uh, nevím, tam, kdo tam hraje jako ve Francii teďka zleva, ale máš tam... A kedy si tam hrával jenom... No tak v levou určite nehrál si Sokol. Nie si to, ten myslíš, druhý, Jo. Mat, no Matuidi, jasný, no. Matuidi Griezmann, Bape bol také najčastejšie objavujúce sa zostáva na mestru Yes, sveta. Yes. No a jasný, ale vem si práve, že kdyby si tam měl Karima a zprava by ti tam práve zbíhal ten Bape, tak to už je zase hodne zajímavý. víš. Mhm. Takže já, já som bych šel, asi variantou, určitě bych upřednostnil radši Benzemu před Žirudem, Moldovej vždycky. Za mě Žirud super náhradník, ale do základu bych ho nechtěl. Tak s tím souhlasím, On prostě jsem vyzdvihl 44 gólů v repre. <laughs> prostě... Jo, je to brutální, je, brutální. je to brutální, je to úplný nesmysl. Ale za mě hodně těží z toho týmového pojetí. Tam... Určitě Ale zase je, je, to... pozrime se na těch Francouzů, hej, keď tam bylo Andri, tak akože tiež povyhrávali, by som povedal, že dost velké trofeje. respektive bol uh -huh. Teraz nevím, či schválne. Či on tam bol pri tej generácii, kedy sa aj vyhrali tie majstrovstvá Európy, bolo v finále majstrovstiev sveta. To teraz takto už narýchlo. Franz, mal tam nejaké úspechy? No, tak vyhral majstrovstvá sveta 98. Bol vlastne druhý na 2006 a vlastne vyhral aj to Euro 2000. Čiže aj Andri mal tú výbornú generáciu. Mm -hmm. ale, on, ale on byl jeden z tých kľúčových, čo už je ruda, tak není. To tam máš prostě, tam máš Griezmana, Bapého, Pogbu, Kanteho, Kanteho víš, máš tam to hráče. Určitě prostě. ano, tím souhlasím. Ale že Andri má takovou výbornú tú generáciu. Já jsem nevěděl, či, či, či to stíhol ty majstrovstvo sveta 2008, ale, ale ich. Mm dívej sa do -hmm. pardon. Poď. Jo, a jo, to jo, já ja čekám na tebe, ty teda je moje. Bývalý trenér Borusie Dortmund Otmar Hitzfeld reagoval s nepochopením na odvolání Luciana Favreho. No, tak ja neviem <laughs> kurva. Ne Nemal som teraz dve nemal som, OK. Ne. Hitzfeld sa o názor podelil v rodnom Švajčiarsku pre geník Blik. Myslím si, že je škoda, že nedostal príležitosť pokračovať. Som presvedčený, že Dortmund by bol s Favrem najvážnejším súperom Bayernu nichov v sezóne. Rozhodnutie klubu odvolať ho mi prišlo unáhlené a neférové. Favre ho odvolali 24 hodín po domácej prehre 1-5 so Stuttgartom, no a ďalej rozpráva Hitzfeld. Ak máte mladý tým a dávate priestor talentom ako v Dortmunde, tak nemôžete mať pocit, že budete hneď šampiónom. Ale toto nemôže byť stratégia pre Dortmund, ktorý na rozdiel od Bayernu predáva každý rok svojich najlepších hráčov. Úspešný švaj švajčiarsky tréner verí, že napriek odvolaniu si Favre bude môcť vyberať sponúk. Všetky dvere má otvorené v krajinách ako Nemecko, Francúzsko a Anglicko, dokonca aj na najlepších kluboch. Statistika Favreho v BVB od sezóny 18-19, 110 zápasov, 68 výhier, 17 remis a 25 prehier. Čo týka a Favre, ja z sa aj súhlasím s tým, čo povedal Hitzfeld, hlavne teda s tým, s tým druhým ocekom, ako tvrdil, že proste Dortmund nie je klub, ktorý má byť nejakým šampiónom a že proste hmm. ide o to vychovať tie talenty a Proste, ak sa pozrieme na zostavu Favreho, tak uvidíme tam mená ako Bellingham, Reina, Haaland, Sancho. A ako viem, že títo dvaja sú mega kvalitní, ale proste dá šancu ja. Moukokovi, dá šancu Bellinghamovi a, a podobným hráčom. Čiže za mňa to treba oceniť a proste Dortmund nemá tie ambície. Proste, dokým nebude Dortmund podľa mňa vyslovene 15. mužstvom akože v Bundeslige a bude okolo 2. 3. miesta, tak vyslovene hľadať tam nejaký dôvod na odvolanie tam nie je za mňa. Jo, souhlasím, vidím to jako hodně podobně. Koukám teďka na tabulku, že sú jsou pátý s tím, že odskočila jim tam trojka Lipsko, Leverkusen, Bayern. O kolko? No, mají 6 bodů na Lipsko, 6 na Leverkusen a 8 na, na Bayern. No, ale to je vlastně nic toho, že vlastně právě s tím Stuttgartom 1-5. Yes, yes. Uh, takže jako jim tam ale za mě tohle není žádný problém. Máme 13. kolo, že ztrácejí 6 bodů na druhý místo to není Bayern Mnichov. To je potřeba si uvědomit. Je to Dortmund a jak už tady bylo řečeno, hrajou tam mladí kluci, práve ty kluci jako Bellingham, Moukoko a, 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 další prostě to je... Za mě takhle, já nesouhlasím s těma krokama, který Favre dělal a pamatuju si ze streamu, že kluci, který fandí Dortmundu, tak z něho byli úplně hotoví. Takže tak tak to nebylo... <laughs> no, to jako bylo crazy, no. To jako úplný masakr. ale úplně. na... No ale na druhou stranu, jo, Sancho na pravém wingbacku, to je jako velký highlight, no. Mm. Ale nevím, jestli bych šel do jeho odvolání, no nejsem, nejsem si tím úplně, asi spíš ne, asi spíš ne právě z toho pohledu, že máš tam spoustu mladých hráčů, který se potřebují aklimatizovat, který potřebují dostat šanci a je přirozený, že podávají nevyrovnaný výkony, to není jako nic nečekaného. to je, to je přirozený fakt. Hmm, ja Takže já, já, osobně asi, asi neříkám, že na konci sezóny, protože pokud se nepletu, tak měl smlouvu do konce sezóny. Hmm. Takže určitě bych mu jako teďka neprodlužoval, ale nechal bych mu asi ten čas do konce sezóny. A že prostě na konci sezóny můžeme zhodnotit, teďka mu zbytečně, víš, že teďka ho vyhodili a koho narychlo tam budou někoho schánět. No vlastně pokračuje ta... do konce sezóny jeho asistent. No, to je, nevím, stejně mu budou platit Favere, hmm. Takže... Ale jakože, mě, jakože to som tak nad tým premýšľal, že prvá vec, uh, na jednu stranu skvelé pre mňa rozvinul potenciál tých hráčov, skvelé zapasoval Haalanda, Ok, možno mm -hmm. by to dokázal každý iný manažer, proste, lebo Haaland je mašina, ale proste mm -hmm. nevieme, tak sa tvárime, že áno, Favrej dokázal z Haalanda dostať fakt veľké veci, proste hneď mm -hmm. prišiel Haaland, boom, dáva goly, či je to viac zasluha Haalanda, ako Favreho, môžeme špekulovať, ale pravda ostáva, že proste áno, Haaland pod Favrem dáva góly. Ja, Vždycky vždy je to za neho obu strany. Určite. Sancho pod ním dostal priestor pre vás za výborné výkony. Dostal priestor, fakt z neho dostal, to, že teraz sa mu nedarí, jedna vec, ale on ho vytiahol a proste dva roky Sancho, top, top futbalista. Gio Reyna, mm. to isté. Dokázal z neho urobiť top futbalistu. Vytiahol teraz Moukoka, možno by tiež z neho urobil top futbalistu. A môžeme špekulovať iba, čo keď tento manažer alebo tento asistent jeho to nedokáže. Že fakt proste príde nejaký talent, ale nedokáže s ním pracovať a proste tie talenty budú zabité. To sa k môže stať. Samozrejme, jo. možno tie talenty sú tak vynikajúce, že proste oni budú žiariť aj tak. Ale to, to nemôžeme vedieť. Možno, že fakt Sančový by našiel, nezabúdajme na Hakimiho To je vlastne tiež dá sa povedať, že produkt Favreho. Mm -hmm. On ho akože kvázi vytvoril, dal mu priestor, dal mu šancu a vytvoril z neho top hráča. Čiže opäť, áno, možno Hakim je fakt taký vynikajúci talent, že dokáže žiariť pod každým, ale pripíšeme to Favremu, lebo on bol ten. Súhlasím, súhlasím. Čiže ja by som, neviem či až takú kritiku, samozrejme ako aj chlapci proste rozprávali na streamu, hej, že Akanji hráko, hrá ako hrá, príchod Meuniera a, a, podobné veci, áno. Za to asi, za to, to asi schytáva, ale keď sa pozrieme na tú koncepčnú prácu, na to, čo dokázal vytvoriť, ako dokázal ten talenty rozvíjať. Akože... Jo, za, za, za mňa taký je tam spoustu pozitív. Samozrejme, sme, když sme koukali na tie zápasy, tak sme tam videli tie negatívy. A to byli práve tie střídání jako hráči, ako munier na beku, Teda na wingbeku, sorry. Mm. Tak to je jako, To byla veľká vec. To už oh, predšiel jenom Sancho na wingbeku. A Fanbisaka. No a Fungus, jako, to je taky veľká věc. Určitě no. Takže něk, některé věci byly fakt zvláštní, i stejně to, co sme videli, to střídání v tom poháru, nebo super poháru, kdy prostě oni to bolo 2-2, nebo 2-1, ne 2-2, to, a Dortmund tlačil. A on Dortmund tlačil a on stáhl Haalanda 20 minút před koncem. A nejaký ako řeči, že ho chtěl nechat odpočívať, tak ho měl nechal odpočívať na začátku a poslal to na poslední 20 minut, že jo? už teda a nenecháváš ho odpočívať, že, odpočíva, že hraje 70, že bude stříhat posledných 20 minut, že bude sedieť. To, si žádným odpočinkem ako nepomůžeš a hlavne, když se rozhodovalo, ovšem to bolo úplne úplně out. On úplně daroval super pohár prostě Bayern. No úplne, úplne, ale že to bylo, že, že na, tak to vemte, mi to vlastne, my si v 70. minutě uvědomili, že ho nechceme. A potom hrál na teda, nevím, či to bol Rainier to bol, alebo... Yes, Rainier to byl, yes, Myslím, yes, yes, Že on... Tak, takže jako byly tam věci, které byly jako hodně šílení, hodně crazy a absolutně jsme jim nerozuměli a nesouhlasili jsme s nima. Ale zároveň tam byly i dobré věci a to byly ty dlouhodobí spíš. No. Že ta, ta reakce na zápas za mě byla hodně špatná. Tam fakt jako v reakci na zápas, tak tam to Favre jako vůbec nezvládal. Ale nějaká ta dlouhodobá práce, možná to, co není vidět v těch zápasech, ale individuální práce s týma mladými fotbalistama, tak ta bola za mňa na veľmi veľmi vysoký úrovni. Mm. A ty už si vymenoval tí hráče, takže není potreba opakovať, ale bolo ich spoustu. Inak ešte, čo som chcel povedať, tak ja som prvý zápas e, toho nového manažera, my sme sa volali sledoval od nejaké 30. minúty, ale čo mi tak akože tak hneď bliklo. proste Favre vyslovene šiel dlhú dobu na tých troch stoperov, jo? Hrálo to také 3-4 mm. 2-1, aby sme to mohli pomenovať, pretože často skridla hral napríklad Branta, áno? dajme tomu 3 4 2 1, ale prišiel jeho asistent, kámo, bum, z fleku 4 2 3 1 a hráme toto. Že ja som taký ostal, že akože prečo? Že ten asistent má úplne inú filozofiu, ako viem, je to iba rozostavenie, ale proste, má ten asistent úplne inú filozofiu, ako sa chce hrať, alebo ten Favre bol taký zadubenec, že proste nedával na rady tých svojich asistentov a hral vyslovene troch stopérov. Že tomu som nerozumel. Že keď proste človek, ktorý tam s ním pracuje, dostane robotu a hneď to hmm. zmení. Takže, kde bola chyba, ale... že Máš malé slovo, ten druhý ťa nerešpektuje, alebo proste sú to len ľudia, ktorí spolu spolupracujú, ale ich futbalové myšlienky sú úplne iné. Hmm, hmm. Ja bych to možná prisúdil k tomu, že ten asistent novej mohl i částečne podlehnout tomu tlaku, který je, protože za tohle byl i Favre kritizovaný. Víš, takový to populistický, že ty fanoušci chtějí, aby jsme nehráli na tři stopery, ale aby jsme hráli 4, 2, 3, 1, protože to je to dneska moderní, tak to jdem hrát. A já si chci udržet tu práci, tak co řeknu vedení? No, řeknu jim to, co chtějí slyšet fanoušci, že pojďme hrát 4, 2, 3, 1. Víš, že i z tohohle pohledu je potřeba se na to trochu dívat, protože Neříkám, že to tak je, ale môže to byť iba. A myslím, že by neboli silnejšie, Právě dajme tomu tie výsledky, že on by dokázal vyhrávať a je možnosť s tým rozostavením, že by si: fanško, OK, tak hráme na troch stopéru, máme nového manažera, ale výsledky hovoria za všetko. Vieš, že proste súhlasím Jiko že to tu je. Ale sú výsledky tie prvé, podľa mňa, vieš? Hele sú, ale sú veci, ktoré. Mm, takhle. Vem si první sezónu Lamparda v Chelsea zvlášť jakoby ten, ten závěr už byl lepší, ale byly tam uh, nebo takhle, byly tam části, kdy jiný trenér by se za to kritizoval. Ale právě kvůli tomu, že tam byli mladí kluci a tak dále, tak se za to vždycky mávol rukou. A podobně i třeba s tím rozestavením, ono, ono se, ti nemusí tolik dařit, ale v momentě, kdy, kdy hraješ něco, co fanoušci chtějí, tak oni ti trochu přivřou oči. Jako by jako fanouškový United můžu říct nany víš, neprostě to všichni, nebo drtivá většina fanoušků United toho chtěla, zvlášť v závěru jeho kariéry v United toho všichni jako chtěli a tak nějak, když už na hrál a byl v té sestavě, přestože už na konci nepředváděl tak dobrý výkony, tak dostal většinou teda Mojzí jako menší kritiku za to. Mm -hmm. Víš, že beru to z toho pohledu, že dal fanouškům něco, co oni chtějí totiž. Tak hlavně podle mňa, tady ve chtěli vidět zahu na jihrisku a to se no, ani No to je, druhá jako věc. Jsem, <laughs> já jsem byl jeden z nich, zahabil král. Ale, ale víš, jenom tím jsem chtěl říct, že některýma rozhodnutíma si dokážeš koupit čas. Bez toho, abys to řekl na hubu. Ale vy, vypovídá všechno, co děláš, tak tomu jako vypovídá, že ty si vlastně kupuješ tímhle čas, protože když budeš hrát na tři a prohraješ první dva zápasy, nebo víš, že on už druhý, druhý zápas už prohrál s, Berl Unionem Berlín 2-1. Mm. Jo, tak. A když a na ty tři stopery, tak už tam začínáš mít jako nějaký tlak a tak dále. Ale hraješ 4, 2, 3, 1, právě změnilo se rozestavení. Zase další věc, kterou si kupuje čas, protože jiný rozestavení musí se na to hráči zvyknout a tak dále. Takže ono no, je to takový vždycky uh, za fotbalem zvlášť v vysokých pozicích je často i politika, takže okay. on není, není to ví, že beru to tak, že to není čistě, čistie jenom ty sportovní výkony, ty sportovní výsledky, ale i časť, čo A teraz si mi otvoril takú tému, ktorú asi ani nemáme v tomto zozname. Čiže hmm. myslí si, že vlastne tento víkend hrá Arsenal, myslím, s Chelsea. Šanca, hmm. že Arsenal prehrá je strašne veľká. Šanca, že vlastne odvolajú Artetu po derby, je mega veľká. Myslí hmm. si, že keď nový manažer, že pustí Ezila do zostavy? Lebo to je také presne ako vravíš. Mm -hmm. To si drti a väč väčšina fanúšikov chce ezila späť a je to vlastne také prepojenie na to, čo si tvrdil teraz, ty, že mm -hmm. trošičku získať si tých fanúšikov, tak urobím taký ten je. krok, o ktorom možno nie som presvedčený, ale ezil je za mňa úplne topka príklad. Proste vyťahnuť ezila no, a získať si celú tú arabskú komunitu a ešte aj anglickú a československú, pretože ezil máš aj na Slovensku, aj v Československu strašne veľa priaznivcov. Čiže my, mm -hmm. fakt si myslíš, že sa to stane? Samozrejme, je to špekulatívna vec, ale... Jo. Hele, bych sa tomu fakt nedivil. Ono hrozně záleží, co tam přijde za manažera. Samozrejme, když ti tam přijde niekto ako Guardiola, Klopp, víš, ako fakt silná osobnosť, tak si nieco takového vôbec o to ani nenapadne a nedopustí nic takového. Ale nikto takový ti do arzenálu nepude, pretože, proč by to dělal, že jo? A když sa bavíme o arzenálu, tak tam přijde určite nejaký manažer druhého sledu, a upřímně bych se vůbec nedivil, kdyby minimálně na začátku nejaký ty šance ESO dostal. Neříkám, že hned v prvním zápase, ale vůbec bych se tomu nedivil, kdyby byl třeba aspoň na lavice a nastoupil tam na pár minut a případně potom dostal i nějaký třeba zápasy od začátku. A že by vlastně ukázal, že OK, borec na to nemá, tak ho prostě posadím a už by si jo, to obhájil. Jo, jako, no jasně, jo, máš to vlastně tak, že ty si to obhájíš, že částečně ho tam může dát i z toho pohledu a tak nějak doufáš, v úvozovkách doufáš, že se mu nebude dařit. Nebo takhle, jinak, ty vlastně nemůžeš prohrát, protože máš jenom dvě varianty. Buď se mu bude dařit a pro tebe super a budeš ho tam dávat dál, a sa se mu přestane dařit, nebo ani nezačne dařit, prostě nebude hrát dobře, ale ty si to hned obhájíš, protože prostě nehraje dobře. Mm. Jo a získá si vlastně takovou trošičku svoju podporu, no. No jasný. Tam, tam problém v Arsenalu, tam jsou jako jiný, iný věci, které prostě jsou problém. Ono u Ezala velký problém je, že oni nemají takového hráče a nechápu, proč William dotečka nehrál zálohy a Uh, skúsiť tam z nieho diať Tony Valenciu na křídle. Ale už tam málo pár že... takých zábleskov v v strede. Ale absolútne kámo, ja som čítal takú analýzu. Hmm. Absolútne tam, akože zlyhal, že akože totálne, že im to vôbec nevyšlo s tým Villianom v strede poľa. Mm -hmm. Čiže neviem, či ten ani ten William podľa mňa, nie. ja schválne som, robil som presne dve videá. Peť manažérov hmm. alebo štyri, štyra, ktorí môžu vlastne nahradiť Artetu Mám tam mená hmm. ako Eddie Howe, OK. Zajímavý, hodně zajímavý jméno. Žardín. OK, e, Potom tam mám Rangnika z Lipska, bývalého. No, no, OK. Tam samozrejme je veľa už aj mínusov, ktorý je aj často športový raditeľ. Tam mají nevyššie, kdy naposledy trénoval. 18-19. A koho? Lipsko. Ragnik? No, 18-19. 18-19 alebo 17-18? Kámo, však tam byl ten, že... Uh, Kto? Hasnútl. A po ňem prišiel... Kámo, to bol dřív? On bol pred Hasnútlem. 18 a Ale to už je dlouho, kámo. 19 To 18-19 byl podľa mňa... ...podľa mňa Hasnútl. Nie, nie, nie. Rally určite. A potom sa vlastne Jak... stal tým š... je... šéfom toho celého Red Bull systému. Lipská, Red Bullu, toho brazilského týmu a tak ďalej. Počkej, jdu to zjistit. Uh. No, počkej. Kdy je trénoval? a. Uh. Kámo 16-17 byla jeho poslední trenérská sezóna, Jest to čtu dobře. Já mám 18-19. Já to mám tu otvorené, mám 18-19. Počkej. Já mám iba Wikipédiu. Ne taky, ale on se tady asi nějakým způsobem jako vrátil a nejte mi přesně psaný v jaký roli. Protože 18-19, kámo, mne to tam nesedí datumově vůbec, počkej. Možno, akože sa pletu, ale... že jestli to ale... Mm. Ačka, ja to ešte zistím. No ale klidne, klidne po videu o ním, ja sa zatím najdem. No, že neškoho, ešte vlastne to bol tento manažér, uh, rangnik a ešte som tam mal... ako takú voľbu, ktorú, ktorá nedáva zmysel a mal som tam vlastne, akože Jo, ale tam to bolo skôr disované ako... To, že by to mala byť ja. dobrá voľba, pretože o ňom sa veľa rozpráva. Inak mám tu Rangnicka, tak Rangnick bol 15-16, 16-18 bol Hazenhutl, potom po Hazenhutlovi bol opäť rok rangnik a potom to prenechal vlastne na Galsmanovi. Už to vidím, no. Teď na to práve. Čiže asi, asi toľko a potom som tam ešte aj, mám ďalšie video, ktoré som písal iba dneska, dneska ho nahrával a to je vlastne 5 možností alebo 4 vlastne pre Arsenal na tú pozíciu desiatky a mám tam Iska a mm -hmm. také jedno zaujímavé meno. A potom poviem ešte aj druhé, zvyšné nechám, a druhé kámo, to som vedalý na tvoj názor, je mm -hmm. Ricky push z Barcelony. Jo? Hodne sa mi to líbí Ricky. Ale prostě no, to, to je proste borec, ktorý má pol roka platnú zmluvu, Kumano vyslovene odstrelil. OK, možno mm -hmm. medzi mužmi toho veľa neodohral, ale za mňa získať talent. Akým je Puš za nejakých mm -hmm. 5-10 mega? To si proste Arsenal nemôže nechať akože ujsť. Naprosto souhlasím. Úplný stýl. A je to za mňa i ten styl přestupu, jakým by Arsenal měl mít. Mladý hráč, talentovaný. Proste za mňa by Arsenal si mne ozvý príklad z Dortmundu. A snažiť sa jít jejich cestou, pretože oni sa pořád snaží uh, jít jakoby... Cestou veľkoklubu. Přesne tak, ale ta realita je taková, že oni vyhráli posledný titul snad z té 15 let už, ne? Nebo 16 dokonce. Mm, a 4. Bolo to dávno. dávno. ještě ešte ty vole. Nie 2 4 bol ten ten nezdolaný, ne? No, tak 2 4. Dva, dva, sezóna 2003 2004, ne? Mm -hmm. Jo, no. Ale Takže to je dobré, to dobre prostě... že stále oni ešte, že na rozdiel od toho, oni môžu vybudovať tým a potom si tie hviezdy udržať veľkým platom, ale vedia ešte mm -hmm. aj vyšplechnúť veľký cash za hráča, Viť PP, viť Alba, viť podobné. Čiže oni dokážu mm -hmm. Oni by teraz mali vybudovať tým na tých mladých hráčoch. Saliba, ktorý mm -hmm. vôbec nehráva, kúpili ho za 40 miliónov, alebo za koľko, vôbec nehráva. Ale... To nechápu, kam proč nehrá. No, a ho už sa hovorí, že pôjde na hostovanie. Čiže presne týchto hráčov, Saliba, Martinelli, ja neviem, Saka, to sú tí futbalisti, ktorí by to mohli postaviť, doplniť to nejakými mm -hmm. ďalšími mladíkmi. A keď ten tým trošku vyrastie, tak práve tými nákupmi potvrdí tie ambície. Proste kúpiš hráča typu Aubame no, a povedia si OK, tak my máme ambície, že nejdeme nás to iba vychovávať a potom sa predávať. Ale ukážeme, wow, máme ambície, pretože Arsenal áno má ten cash. Dávajú 200 tisíc Vilienovi, 350 tisíc Ezilovi a 350 tisíc Aubameyangovi. Čiže oni tie peniaze majú. Uh -huh. Čiže takouto cestou by sa tam podľa mňa vedeli dostať, preto som vlastne vravel, že Rangnick, OK, nevieme, aké siete má Anglicku, možno by sme boli svetkami prílivu väčšieho množstva nemeckých futbalistov, čo sa vlastne už aj stalo, keď bol vlastne športovým raditeľom Arsenálu Borec, na ktorého meno si nespomeniem, ale myslím, že to je Nemec alebo Rakušan. Čiže toho sme už boli svetkami a možno by sme toho boli svetkami aj teraz, na druhú stranu mne by to vôbec nevadilo, keby sa ten Arsenál akože dostal späť na takú tú vlnu, že ideme niečo s tým robiť. Mm -hmm. Ja určite, je to mnohem lepší než vyházovať prachy za vyčpělý hráče vyzvili jen. Určitě. A daj mu trojoční kontrakt. To. No, jedno. sice s ním chtějí vyhrát Ligu mistrů, ale jinak výšek. Hm. Mm. to je problém. Uh, Rojkín. pouze dvě žluté karty v derby o Manchester. Rojkín skritizoval derby na Old Trafford. Duel s minimem šancí, který nemohl skončit jinak než bezgolovou remízou, vytočil především druhého jmenovaného. Bylo to opravdu hodně špatné. Obě mužstva přitom mají dost kvality, ale tu jsme na hřišti neviděli. A jen dvě žluté karty během derby, nikdy se mezi soupeři neviděl tolik obětí a rozhovorů. Kín se potom opřel ještě do uh, Johna Rozčílil mě, když jsem slyšel, jak hledal pozitiva a vyprávil o čistém kontě. Bla, bla, bla. Když chcete vyhrávat zápas, musíte riskovat. Po skončení utkání jsem místo vzteku viděl akorát šťastné tváře hráčů. Působení v takových klubech má hráče zavazovať k vyhrávání zápasů a ne ke kamarádství se všemi okolo. <laughs> to je klasika, stěký, no, ty vole, jako, co od něj chceš slyšet? <laughs> ako je súhlasím, že prostě proste nie je to také derby ako kedysi, že proste videl no nie, si no. tam proste tých borcov ako Rafael alebo TV za proste uh -huh. TVS nástupu všetci ho išli zožrať, kámo. Proste ho tam brúsili, ničili ho tam uh -huh. fanúšikovia, uh -huh. samozrejme tedy boli, teraz neboli. Proste ako náhle TV za niekto skopol, tak úplne žasli, proste uh -huh. obrovský bordel, vieš, TVS dal gol, potom sa uh -huh. im vysmieval. A podobné, yeah, vieš, yeah, také yeah. tie srandy, že to bolo krásne, lebo Ferdinand oslavoval uh -huh. pred fanúšikmi City, opäť krásna vec. Ale teraz tam uh -huh. fanúšikovia nie sú, to je jedna vec. A druhá vec je, sa mi páči, ako kritizuje Stonca, tak práve to, že City si dokázalo udržať čisté konto, je dosť veľké pozitívum, pretože keď sa pozrieme mm. na ten úvod, aký malo vlastne City na začiatku sezóny, že dostali tam peťku od lestru a dostávali strašne veľa gólov, tak práve fakt, už keď niekde sa ma pozitíva, tak ako povedal Stones, tak je toto čisté konto, pretože oni s tým mali fakt problémy a v poslednej dobe sa celkom ustálili defenzívne. D až vytvoril so stovncom. výbornú stoperskú dvojicu a ako nevidím dôvod, prečo by to nemalo byť pozitívum. Veď samozrejme, mm -hmm. určite by radšej bral 3 body, ale no, už si tie veľké pozitívum, že majú čisté konto. Prekože, prečo by to zase ja. nemal povedať? Ja, ja, ja. Ako, no jasne, určite, súhlasím. Ja viem, že on by radšej lámal nohy a dostával červené karty v týchto zápasoch, ale... <laughs> oh. Roj, roj, roj. Poď ďalší, poď balu. Paul Dybala dostal ponuku, ktorá z neho urobí jedného z 20 najlepšie platených futbalistov v Európe, OK? Vyhlásil to prezident uradujúceho šampióna Serie A, Andrea Anjeli. Reagoval tak na hráčové slova po zápase na pôde FC Janov. Dybala v ňom prerušil gólové suchoty, ktoré v jeho prípade trvali od 4. júla. Po zápase Dybala vyhlásil, že rokovania s klubom neprebiehajú podľa predstav. Je pre mňa sklamaním počúvať v súvislosti s mojim menom rôzne finančné sumy, pretože môj agent bol v Turíne dlho a klub ho nikdy nezavolal k rokovaniam. Je lepšie túto pravdu povedať, pretože aj pri všetkej láske, ktorú k Juventusu mám, sa môže postoj fanúšikov obrátiť proti mne. Aneliho, slova, Aneliho Dybalové slova nerozladili, berie ich ako súčasť rokovaní. Počul som toto stanovisko, je to súčasť mojej práce. Viem, že dostal ponuku, ktorá z neho urobí jedného z 20 najlepšie platených futbalistov v Európe. Očakávame jeho odpoveď, no tá najdôležitejšia prišla na ihrisku. Paolo prežíval ťažšie časy, keď sa nakazil koronavírom. Je dobré, že opäť skóroval, povedal prezident Juventusu. No a ďalej tu píše vlastne, že Dybala prišiel do Juventusu v roku 2015. No a Juventus zatiaľ, to už tabulku nebudeme riešiť, koľko je. Každopádne prišiel v roku 2015 a aktuálne má kontrakt, myslím, na 7,5 milióna s tým, že vlastne Ronaldo má 30. A on chce, bavili sme sa ešte aj v tom podcaste Juventuse, ktorý ešte nevyšiel, že vlastne Dybala chce niečo medzi 12 až 15 miliónami. A to je no, akože brutálne no. veľké navýšenie platu, ktoré aj vlastne môže sedieť, ako povedal, že ak dostal byť akože ponuku na to, že by patril do 20 najlepšie platených futbalistov, tak Alba no. má teraz nejakých 15-17 miliónov ročne. Uh -huh. A to už je taký pat, že Alba ho dostal, jo? No jasne. Alba, Decha, Ronaldo, Messi, tých futbalistov, No musel dostať okolo 15, keby pre mňa, keď je byť v prvej 20. Podľa mňa také, podľa mňa to muselo byť 13 až 15, to podľa mňa muselo byť. Určite áno. Ví, víš, deby, deby to, dejme tomu, že by to bolo top 20 znamená nejaký 17, 18 místo. Určite. Tých A to je podľa mňa niečo okolo tých 15 milionov. A to je brutálny veľký plat. No. extrémne, určite bych mu to nedal. Ale to sme řešili už v podcastu o Juventusu, ktorý ešte nevyšel. Ale už možno vyšel. Možná že v túhle chvíli už jo, ale zjistili sme, jsme že jsme ho vlastne nahrávali a pak se nám tak nějak ztratil mezi těma a že jsme najednou dělali hodně podcastů a jeden za podcast se prostě zapomněl vydat a byl to právě ten nový Je to tak. Takže Lebo viem, tak že tam byly niektoré no? podcasty, které prostě uh, že jsme chceli upřednosti tu zlatou loptu. Uh, tu, mm -hmm. ten Manchester United miesteli dať pred uh, derby a tak ďalej a tak ďalej a ten Juventus sa nejako najprv viem, že aj odsúval a teraz možno sa na neho až aj zabudlo, takže neviem yes. <laughs> čiže asi to tak, to tak a tam sme vlastne rozprávali o tom Dybalovi, že či by sme mu dali alebo nedali kontrakt, čiže asi, asi toľko, každopádne 15 miliónov je extrémny strop uh -huh. jo, súhlasím úplne nesmyslne moc no. každopádne Du <laughs> na Šesku Čomu se smál? Uh, tomu šakovi. Jo, ok. Patrice Evra. Fanoušci Arsenálu už mají granita šaky plné zuby. Arsenal se v letošní sezóně neuvěřitelně trápí, zatímco na evropské scéně nestratil ani bod a ze své skupiny B v evropské lize s přehledem postoupil do vyřazovací fáze, v domácí soutěži je to pravý opak. Legendární Patrice Evra se navíc opřel do Granita Šaky a podíl se i o zajímavý příběh, jak Thierry Henry odmítl sledovat utkání Gunners, když kapitánskou pásku nosil práve švýcarský záležník. <laughs> Já to toho skočím, ale už takovou malý Arsenal skupinu v evropské lige. Neviem, vieš, neviem. že Tak to je napísané, že nestratili ani bod v Európe. Wow, že povedz si super, ale vieš, ich skupina, ja ti ju schválne prečítam a mimochodom Patrice Devra, neviem, či ešte dostane akože povolenie byť týmto akože v štúdiu odborníkom, pretože on vyťahuje same storky a proste <laughs> nie je to dobré. Jak to, že to nie je No on takéto vyťahuje veci, vieš, o šakovi a tak a už som videl na, na proste na Evru memečka, že proste všetko prezrádza a tak. Ale to je špaktne? Neviem, no, videl som takéto veci, že kritiku, niekto prvku pr na jeho osobu. Fakt, mne to práve príde super. I, i, i Sky Sports si myslím, že sa im to musí líbiť, pretože majú niečo, o čom sa píše a to oni potrebujú, že? potrebujú proste tú mediálnu pozornosť. To áno. Ale ako čítal som, ja neviem presne čo, ale viem, že s týmto okay. to bolo, presne s týmto Anrim. Niečo, že trepol a potom ešte aj s tou zahovou cerou niečo, či zahovou cerou moje slovou cerou niečo trepol a podobne, vieš? Fakt? Aj neviem, to som neslyšel z toho mojeho toto som videl, to prohlášení, som na to som kúkal. Arsenal mal Molde, Rapid Viegeň a Dundalk, alebo Dundalk, neviem, ako to vyslovuje, ospravedlomte moju okay. vyslovnosť tohto, tohto týmu, a to bola ich skupina. Čiže len taký ten point, že dominujú európskej scéne. Je to tak, ako ani bot nestratil. <laughs> na tú Ligu mistrov, jak říkal Velda. Vyhrajú Európsku Ligu a na no. rok sa kvalifikujú do ligy majstrov, ustália výkonu a potom No tak, Vili bude kapitán. Každopádně zpátky k tomu, co tady říká Evra. A uh, ve zkratce prostě, nebo takhle, ne ve zkratce, já to prostě přečtu. a <laughs> uh, protože já jsem chtěl ten příběh a teďka koukám, že je tady napsaný už. Tak jo. Uh, takže Patrice Evra vypráví. Jednoho dne mě Thierry Andy pozval k sobě domů, abychom společně sledovali zápas Arználu. Zapnul televizi a první věc, kterou jsme viděli na obrazovce, bylo jak Šaka vedl svůj tým s kapitánskou páskou. Andry zápas okamžitě vypnul. Zeptal jsem se ji, co se stalo. Odpověděl, že nemůže sledovat, jak, kapitán jeho, jak kapitána jeho klubu dělá tento hráč. Zápas jsme nakonec opravdu nesledovali. Říká to všechno o tom, co si legenda tohle klubu o Šakovi myslí. Švýcarský záležník však pije krev více fanouškům a myslím si, že už ho majú všichni plné zuby. Špatnou správou pro fanoušky je, že má kontrakt až do roku 2023. <laughs> Nebude ste nevrá. Ale má pravdu vlastne v finále. No, to vlastne a to v tom nejakocele. Sky vlastne. Čiže to je ten point, že čo som vrával, že Evru kritizovali, že vlastne neviem akým štýlom, že či je proste akože bonzák, alebo nějak, tak takto si z neho robili srandu, neviem, mm -hmm. ale že tam proste rozpráva takéto veci. Mm -hmm. Ale kámo, pro toho ne, pro... Je mm. Jakoby pro Sky, ty no, vidíš na tom něco negativního pro Sky, že on tohle říká? No nie jasné, že nie Tak je ne, ok, okay. Takže jedno ze strany tak lidí. Tak prostě, prostě. všade že prostě Sky, vieš, že prostě Evra povedal v Sky, ľudia pozerajú jo. Sky, čo zase povie Evra, čo tam trepne, yes. vieš. mm -hmm. pre nich je to jo, len okay. fajn, aj keby si mal hoď vymýšľať. No, prečo by to robil, ale chápeš ten point. Jo, práve, prečo by to dělal, no. A poď levu. Ocenenie FIFA do yes. bez získal Robert Lewandowski. Útočník Bayernu zvýťazol v ankete prvýkrát, keď zdolal ďalších finalistov Messiho a Ronalda. Levo dal v predchádzajúcej sezóne 55 gólov vo všetkých súťažiach a Bayernu pomohol k zisku treble. Lewandowskiho už vyhlásili za najlepšieho hráča v Nemecku, Ocenie dostala aj od Európskej futbalovej únie UEFA. Leva získal 52 bodov, druhý skončil s 38 bodmi Ronaldo, rekordný 16 dní víťaz Messi bol tretí, 35 bodov. Čiže asi tak a celá 11 roka vyzerala takto. Alisson, Trent, Virgil, Ramos, Davies, Kimich, De Bruyne, Thiago Alcantara, Messi, Lewandowski, Ronaldo. No a FIFA The Best, tam bol vlastne hráčom roka ten Levandovský, trénera vyhral Klopp, najlepší bránkar bol Neuer, potom mi povedzte, prečo nie je najlepšie 11. -ke. no a cenu Puška sa vyhral vlastne Jun Son za to solo proti, proti Barley, myslím. No, takéto yes, také solo bolo to cez futbalistov. Mm -hmm. Čiže asi, asi, toľko. Čo týka zostavy, neviem, akože vyslovene nejaký prúser, môžeme sa baviť, čo tam robí Tiago Alcantara miesto Millera, a inak asi, že až taký škandál by to nebol, no otázka... Myslím, že sa po podľa úhyroby rozlíbí. Ako celkom je to fajn. Ako otázka, čo si zrobí s Ronaldom na, na krídle a takéto veci, detaily, no ale zase no nie je to jas, až taký ne. prúser. Za mňa je obrovský prúser, ja, že ja. ako môže byť najlepší brankár Neuer a zostave <laughs> Becker, respektíve Alison Becker. Eno, to je klasika takový, ty, akože, logika. Akože, čo, Alison, Rye, a, ako, on, že Alison no, je stoper, no. vieš, v tejto zostave. No, že vyhráli ty, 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 ty a ja, ja Motta. Ja hmm, to je jako jediný, no, Hele, tohle je vždycky úletno, že prostě máš vyhlášení jako nejlepší golman na světě. O té stejný podotýkam, o té stejný organizace. Jo. Že oni vyberou nejlepšího golmana, Neuer. Pak udějí nejlepší sestavu, a na brankáři pozice někoho jiného než Noéra, který vlastně vyhrál nejlepší a ah, tak no. možno, možno na to takým, logiku v tom takým štýlom, je, že no. možno, že má lepšiu súhru víš, s Virgilom a s Trentom, vieš, tak ho tam dajú. No, to oni určitě nad tím takhle <laughs> přemýšleli. Přemýšleli, jak by to fungovalo, kdyby náhodou nastoupili spolu. Stopro. <laughs> to, to no, je jako jednoznačné. No a čo že čas, to, to na klopa? No to je jako, viže víš, že ten pán, co trénuje Bayern, no to tam nedávajte, ten ne. <laughs> a ja, jenom, ty vole, jakože. Víš, proste chudák flik, kámo, pretože to, čo dokázal s Bayernom, je neuvěřitelný A to, že to vyhrál kdokoliv iný, je totálny výsmiech a totálny skandál pro mňa. Ale že úplný skandál. A jsme celé německé ako keby sme ju nebrali ne, vážne. Ne, jo, úplne celé, úplne výsmiechy všem trenérům pro mňa, kámo. Pretože, co dokázal Klopp vyhrál Premier League. Neříkám, že je to malá věc, je to samozřejmě obrovská věc. A vyhrál to s Liverpoolem. A vyhrál to s Liverpoolem, to je ještě větší věc. Ale podívej se ty vole na Flika, on přišel někdy v lednu, nebo na konci roku, nebo v, prostě v polovině sezóny. Někdy kdy... v novembri, ale potom trvalo dostal kontrakt někdy asi v februári, alebo v lednu, myslím. No právě, ale právě, ale, ale, ale víš, je že... Jedno. A přišel do rozpadlého Bayernu. Kámo s tím rozpadlým Bayernem, tak za tři měsíce z nich udělal takovou mašinu, že vyhráli treble. A toto to je prostě, že naprosto suverénní vítězství, kdokoliv, aby, sem aby měl více jak 1% někdo, tak je za mě úplně nesmysl. Za, za mňa mě měl normálně, že Flick měl za mě dostaneme 100% hlasů. Mm -hmm. tam není, není jediný důvod, aby kdokoliv jiný dostal aspoň a, i, i, kdyby to 1% hlasů. A to, že to nevyhrál, je pro mňa úplný mě úplný skandál. Nebo kdyby například nevyhrál Ligu Maestro, tak si pověš, že no ok, jasne. vyhrál, Ligu Nemecku, vyhral aj klub Ligu, OK, nemecký jo. pohár môžeš nejako akože okášľať a povieš si, že OK, tak klub to vyhral po xy rokoch e, Ligu, mm. tak mu to dáš. Ale ako náhle vyhrá ešte proste Borec Ligu a ligu majstro a potom ešte aj ten pohár a celkovo vyhrá Treble. Proste Treble sa nevyhráva každý rok. Koľko týmov vyhral Treble? No, vyhral ho Bayern, vyhrala ho Barcelona, United, e, ešte raz Bayern, Inter a možno už mám aj vymenovanú, že kto vyhral Treble a Real nikdy nevyhral treble? To, Toto práve neviem, že či vyhrali. Keď, tak možno niekedy akože dávno, ale treble uh -huh. s Ligou majstrov, akože Ligou majstrov, nie Európskym pohárom, myslím, že, že nie. Uh -huh. Ale dá sa to akože rýchlo zísi, každopádne ako náhle vyhráš treble. mm uh -huh. čo tam akože ty tam ani nemáš o čom. No vyhrala treble Inter, United, PSV, keď tam je aj Európsky pohár, Ajax a grátame aj Európsky pohár, teda tu predchodca Ligy majstrov. Celtic, Bayern, Barcelona. Okay, S tým, okay. že Barca a Bayern dvakrát. Mm -hmm. Čiže on vyhrá fakt niečo, čo sa nevyhráva proste každý rok. Ak to berieme yes, fakt yes. iba pre ligu majstrov, tak proste raz Inter, raz United, raz... Uh, vlastne už iba dvakrát Bayern a dvakrát Barcelona. Nikto iný. To je proste špecifická veď vyhrá, vyhrá Treble. To je niečo... Wow! A on proste to Aha. odignorujú, lebo, lebo proste klop, ja neviem, viacej skáče, Má na, PR. skáče na čiare, lepšie PR a lepšie sa usmieva. Asi pre, ja nechápem. To sú také hmm. veci, čo mňa tak vytáčajú. Jo, jo, to, to niektorí ty ocení sú fakt úplne, že to nedáva logiku. Že ty nemusíš souhlasiť s rozhodnutí tie lidí, že Dobre, někdo nesouhlasí třeba s Tiagem, že v tom je sestavie. Ja ako taky by the way, ne. Ale ale sú lidi, ktorí by sa za ní postavili a, řeknú, řeknu, OK, je to vec názoru. Ale sú veci, které prostě nemůžeš. Prostě, to je prostě nejde. To je, jak kdyby si Levandovského do toho týmu kámo nedal. To je prostě fakt. Reálne. To, nie, že názor, to prostě musí být fakt. To je, to je fakt. Prostě flik Úplný je tam. fakt. To prostě to nemo, to není tak, že ty vole, že my si robíme nejakú zostavu tu a že sa nezhodneme v nejakom meni, ale jo. My si to obhájíme, alebo niečo. Hej, že prostě asi takto by som to povedal, ale toto flick, ten roka to je proste fakt to, to je nezmienky, mm -hmm. to je proste, to by mala byť všeobecná pravda, proste nejaký zákon, proste čo platí a je to takto, tam niekde špekulovať, ty vole, dáme to Klopovi a bol najlepší hráč roka, neviem, Kimich, Miller, alebo dáme to Levovi. Hmm. Tam ešte by som povedal, OK, keď to dajú Kimichovi, tak povieme si OK, že konečne odsigne defenzívneho hráča, Kimich si to yes, zaslúži. Yes. Ako stále by som tvrdil, že za mňa Leva, ale... Chápal by som to, keby to dali aj Kimichovi. Určite viacej, určite viacej kýmika, to, ako, ako určite to, ako že, ty vole dáme to Klopovi, lebo lebo neviem. Keď mám rád, ja ho nehejtujem ani nič, ale proste nedáva to zmysel. Hmm. Tak ako by nedávalo zmysel, keby vyhral najlepšieho hráča Ronaldo alebo Messi. Za mňa. Mm -hmm. Jo, úplne, úplne kam, úplne. To, jo, 100%. <coughs> Poď. Osmička, sme tady. Na toto sme čekali celý podcast. <laughs> <laughs> Biliče na lavičce Vez Bromwich Albion nahradil Sam Allardyce. Big Sam je späť <laughs> yes, Allardyce, jsme po něm volali a on sa vrátil. Slavem Bilic se před rokem a půl Ujal kormidla West Bromwich Albion a postoupil s ním do Premier League. Tam už ale sportovní výsledky nebyly dobré a chorvatský trenér přišel o místo. Ve funkci ho nahradil zkušený Sam Allardyce. Já jenom dočtu, máme tu ešte dva odstavce a Vilko jenom pro tebe najdi prosím tě nebo připrav si těch sedm pravidel Sam Allardyce. Jo? Super. A já pokračujem ještě dál teda. Begis letos ve 13 zápasech pozbírali pouhých 7 bodů a v tabulce jsou předposlední. Horší už je jenom Sheffield United. Právě tento klub dokázal birminghamský tým zatím jako jediný porazit. Do uvolněného místa přitom Begis podle očekávání jmenovali Sema Allardyce, jenž podepsal smlouvu do konce nadcházející sezóny. Její součástí je klauzule o předčasném ukončení, pokud by West Bromwich Albion se stoupilo do Championship. No poď, veľko, 13, nebo teda ne 13, ty vole. 7, 7 to bolo pravidel, 7, ne? 7, 7. 7 pravidel Sema Allardyce. No, takže o čo ide, proste Sema Allardyce dával nejaký rozhovor, myslím, že to bolo pre Sky, no a rozprával tam o tom, akože on trénuje a tak, rozprával, že je taký krízový manažér, hej, a proste tých 7 pravidel. si čisté konto je pravidlo číslo 1, akože bez toho to nejde. Druhá vec, neprehrať, alebo respektíve nestrácať loptu na vlastnej polovici, Prvá prihrávka po vlastne zisku lopty by mala byť vždy smerom dopredu. Ďalej, je dôležité podľa neho vyhrávať všetky tie osobné súboje, poviem to takto. Dominovať čo sa týka štandardných situácií, či už defenzívnych alebo ofenzívnych. Ďalej, využívať vlastne tie nedostatky súpera, ktoré má, no a ďalej je ukázať kvalitu v poslednej trekine ihriska. Čiže ak dáme nejaký sumár, tak proste brániť, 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 nedostávať góly, ako náhle Chytíš loptu, získaš ju, kopni to dopredu, vyhraj súboj, no a už potom máš dve šance, z ktorých musíš dať dve góly, čiže to je vlastne to show the quality in the final third, čiže ukáž tú kvalitu mm -hmm. v poslednej tekine Iriska. Čiže takto nejako by sme mohli definovať v rýchlosti štýl Sema Ledajsa a on si to vlastne aj v tom rozhovore aj ďalej obhajoval, keď vlastne tvrdil, že v dnešnej dobe sú všetci akože vidieť od odobráncov iba to, ako rozohrávajú akcie a že s tým úplne sa ničí že akože takéto pravidlo, alebo to takéto basics, neviem ako to povedať, základy futbalu, že sa ničia, pretože hmm. on povedal, že ak máte nejaký dobrý tým, vediete nejaký kvalitný, tak to môžete robiť, ale ako náhle vediete nejaký slabší tým, tak to proste nedokážete robiť a že potom sa tým vlastne zabíja futbal a inými slovami, že proste on tým, ako keby neodporúča tým menším týmom takto hrať, Neviem, pozrime sa na Southampton, pozrime sa na Leeds, pozrime sa na Brighton. Oni tak dokážu, aj keď je pravda, mm -hmm. že tie výsledky sa nevždy akože ukazujú. To je taká otázka, či chce fanúšik vidieť svoj tým možno na 10. mieste, viť, dajme tomu West Ham, alebo je spokojný s tým, že on vidí na 15. mieste, ale ten futbal je proste, je to jazda. Kto videl zápas no. Leeds United, to je proste... Takto si predstavujem futbal, ktorý sa hraje... V tomto storočí, fakt, to je krásna zápas. United ich prejeli, ale Leeds do poslednej minúty si tam išli to svoje. Žiadne nakopávané lopty, žiadne nejaké blbosti, že ideme brániť alebo, nevyp alebo že vypustíme súboj, že či dostaneme 6 alebo 8, je nám to jedno. Vôbec nič také nebolo. Proste išli, jazdili do poslednej minúty proste tie Bielsovi chlapci. Ja osobne ako fanúšik Leeds poviem si, ako, ako nefánušik lid, si poviem, wow, tak tento tým, tento tým si pustím aj na budúce. Vyť napríklad mm. zápas tento istého víkendový Southampton City. Proste tí borci pod Hazenhutlom. Uh, Genepo, Volkot, kámo, Volkot, výborný výkon. Che uh, Adams, Inks, oni proste jeli a jeli. Bertrand, Volker Peters. Fakt bolo vidno, že proste ich ten futbal baví a fakt sa na to krásne pozeralo. Ale na druhú stranu potom prehrali. Prehral aj Leeds. A teraz otázka, je toto správne, že nerobíme ne, ne radšej ten taký mojzy štýl, že zavrieme to, urveme s nimi bod a fanúšikovia budú aj tak radi, že sme s nimi urvali bod. A konec koncom počítať ten bod a nie to, že či jednému Vilkovi alebo pár ľuďom na svete alebo pár miliónom sa nám herný štýl páči. Hej? To je také... Mm. Treba hľadať kompromis. Či niekedy fakt stojí ten herný štýl, lebo fakt ten Leeds proti United vybuchol. Proste ty nemôžeš dať United toľko veľa priestoru, koľko im dával líc. Proste tá obrana horela, Jasne. proste James sa vyžíval, Rashford sa vyžíval, e, fakt tam bolo veľa priestoru, a United to využili skvelo. Čiže otázka, hej, či to stojí za to, to už je na zvážení klubu, na zvážení športového riaditeľa, na zvážení manažéra, neviem. Ja, ja sám osobne neviem, ako na to pozerať. Tiež by ma stralo, keby môj tým dostane šestku mhm. na druhú stranu, Čiže by ma stralo, keby sme vyslovene betonovali. Ale zas potom si povieš, tak ale máme aspoň bod a neutrálne skóre. Tak máme vlastne žiadny bod a minus Ejo. 4 skóre. Chceme, no chceme sa udržať v Premier League. Vieš, že to také? Ja, ale ja osobne som za tú cestu lícu, pretože... Ty nekokáš len na ten jeden zápas, Ono sa počítá, že sa sezóny niekoľkrát vybuchneš. A to ani nejde inak to urobiť se stylem Lícu. To proste je jasný, že niekoľkokrát během sezóny ale niečo ako plán B, myslím, vieš. Že proste OK, no. hráme proti silnému týmu, tak prispôsobíme to, že proste, alebo to, že OK, tak Hazen hotel hral proste v úvode angažma pod, akože to nehral na troch stoperov, nehral to svoje 4-4-2 alebo 4-2-2-2, ale trošku to prispôsobil možno to viacej uzavrel. Tak mohol si aj on povedať, že si ty no tak viac to uzavriem. Vieš nejaký plán B, že nemusíš vyslovene Jasne. ísť proti uh, takému silnému týmu v tých rýchlych breakoch, v rýchlych útokoch s tým istým štýlom. Že mohol povedať si, OK, tak ja to dneska za No. Jako asi jo, ale když si podívej se na tie výsledky, jo. první kolo, čty, nebo takhle, veľký uh, velký zápas je Leeds, nebo Líc proti týmu Stop 6, tak s Liverpoolem prohráli 4-3, bolo smolný, ale prostě nádherný fotbal. Ze City 1-1, takže prostě remíza, s Arsenalem 0-0. Pokud to tam počítat, tady... No, jako chtěl jsem mi taky, jako že Arsenal Everton. Everton dokonca porazili jako 1-0. potom tam máš 3-1 prohra s Chelsea a 6-2 prohra s United. Takže když se na to podíváš, tak tam máš nějakých 5 zápasů s týmama, ktorí tak nějak jsou v té top 6, nebo bojují aspoň o tu top 6 a nebo by to minimálně měli být kvalitou hráčů, jako například ten Arsenal, přestože hrajou o sestup. Tak když se na to podívaš, tak jediný tým, ze kterým vybouchli, tak je právě United. Mm -hmm. Víš, takže on to není, že vybouchneš v každém zápase. Já naopak jsem spíš pro ten styl lícu, protože z tohohle stylu máš mnohem větší šanci se jednou stát velkoklubem. Víš, Barny se nikdy nestane velkoklubem, to nejde. Ale v momentě, kdy hraješ takovýmhle stylem, tak máš větší šanci tam nalákat atraktivnější hráče a za mě stejne s tímhle stylem jako úplně nesestoupíš. Myslíš? Ne, nemyslím si. Já ako já nevěřím tomu, že líd se stoupí. Mm -hmm. ty, ty, jo? Ty si myslíš, že se stoupí? Mě že zostupí, ale potom je ten príklad napríklad Brighton, ktorý těž hraje atraktívne, Trápi sa proste v zakončení, má tam Konoliho, ktorý nedáva góly, Mope je úplne tragický a tak ďalej a tak ďalej. No, jasný, no. A proste potom si povie, že že niekedy fakt nemusíme mať radi účelný futbal, ale niekedy splniť to, lebo aké sú ciele Brightonu? No zachrániť sa a všetko ako vyššie ako 15. miesto, alebo 12. je proste mega úspech pre klub. No, yes. ale základ primárny cieľ proste je zachrániť sa, získať peniaze a možno trošku opäť posilniť, hej, tú filozofiu majú pekne nastavenú. A proste no. otázka teraz pre nich, že či obetujú tú filozofiu a tento rok sa zachránime a potom možno to budeme ďalej budovať, tú našu filozofiu, alebo proste pôjdeme vyslovene iba za to našou filozofiou, zostupíme, dostať sa z Championship nie je až tak jednoduché, všetci hráči ti odídu, prestavba kádru, bla bla bla, opäť a opäť buduješ. Čiže niekedy neviem, za mňa ten účelný futbal môže prinášať svoje ovoci a by som sa nečudoval, keby sa Vesbrom pod LRD som zachránil, on už dostal zo, zo, sračiek strašne veľa tímov, mám tu hmm. aj vypísané, aké napríklad, uh, ak pôjdem vyššie, sem LRD Tak v roku 2008 prebral Blackburn Rovers, ktorí boli 19. skončil s nimi 15. zachránil sa. Sunderland 19. skončil 17. zachránil sa. Crystal Palace 17. skončil 14. zachránil sa. Everton 17. Mm -hmm. skončil 8. Čiže on, oni sa vedia zachrániť a keď má byť ten účelný futbal sa, alebo dajme tomu Moesa, že pre ten klub prospešný, tak neviem, niekedy by som ho asi volil, že za mňa niekedy to fakt je asi najlepšie riešenie ono, ono hodně záleží, jaký máš typy hráčů a jakým způsobem to právě chceš víc. No, je, to, je, to, jako diskutabilní, prostě... Jako ono se klidně může stát, že Brighton sestoupí, ale... A potom postupí bude obrovský průsrfiš pre nich. No jasně, bude, bude, ale na druhou stranu... To můžou zastupit i s tím defenzivním fotbalem. Víš, jako, že môžu, já, jsem tak... já vím, že můžu, ale Mě, hele, pro mě je to extrémně sympatický, a vždycky budu fanouškem těhle konceptů. Nevím úplně, jakým konceptem bych šel já, kdybych bych uh, okay, ale měl jsi ve menší klubů. Ty si neutrální fanoušik. No jasně, ty... ale i jako fanoušek kámo toho klubu. Představ si, že prostě faníš tomu Brightonu, jo? A ta rovnice nemusí být vůbec, protože Brighton s fotbalem, na který se nedá dívat, už jsme zažili. Jo, jo. určitě ano. To jako Brighton to, to, byl čistý sam Alardaj styl. Já ja si teďka nepamatuju ten trenér, který je trénoval, když hráli extrémně defenzivně. Ale, ale, to bylo jako, že to bylo to tajné koukatelný. A momentální koukat se kámon i pro proti pro ty fanoušky, koukat na momentální Brighton, to musí být lahoda. Myslíš? No, ja mňa si myslím, sta, že jo, sta, že... nezamyslí na tím, lebo si povedia ty vole, tak zase tam Mopej a zase to nedal. Zase tam šel Konoli, zase to nedal. No, a prostě si nevodí, určitě... že nedáš a prostě vrie to v tebe a prostě prehrávaš, ty reálne prehrávaš. No to určite taky, ale kámo, vem si, že za mě tomu Brightonu stačí sehnat dva kvalitní útočníky, ktorý promění ty šance a ten klub je v top 10. Víš, že podľa podle mě jako hodně, hodně výš v momente, pokud seženou samozřejmě také kvalitní útočníky, což není jako easy někoho takového sehnat nebo někoho taky koupit, Druhá věc. No jasné. Ako zatiaľ najlepší strelec z Nemčiny je Dania Welbeck, hej. Ty pičo, to ne, kámo. Snopný. Určite áno, už má minimálne 3 góly. Dania, že byl taký dlebo... No ne, lebo oni proste to... Mope je mimo, Konoli je proste mladý klub. Né, ne, ne, kámo, mo, mo, mo Mope má nejvíc gólu, má 4. A Welbeck má 3? Má 2 Welbeck. Ale myslím, že tri celkovo, že už ten dával niečo asi v pohári. No, no je, ako tohle je jenom premiér lík, no. Ale proste... Né, sorry, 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 všechny súťaže, všechny súťaže. OK, tak iba dva. No ale každopádne mm. Chápe, že neviem, priľadky ten normálny fanúšik si povie, ty vole, zás sme prehrali, zás sme prehrali, zás sme prehrali, prehrali, vieš, že? Mm -hmm. A na konci si si povie, ty vole, zostúpili sme. Jo, a proste ten pocit je preč. Ten, a, ten je, klub, a ten klub, je v ešte momente... môže byť v troskách. Ešte vo väčších troskách, keby možno jeden rok fakt hral účelný futbal. Vieš, ako to myslím? Pretože zostúpiť do Championship je náročné po finančnej stránke a tí hráči, ktorí sú najlepší, taký Bisuma z Brightonu, ti odíde a ešte možno aj tí takí hráči ako Lempty, Lewis Dunk, tí ti odídu a ty zistíš, že tí piati hráči, čo to mužstvo držali po kope, sú preč, musí hľadať nových hráčov a, tá, a, opäť buduješ opäť ten projekt od znova, dostane sa do mm, Premier league, mm. opäť zlyháš a zase si v sračkách. Taký, že údržbový režim podľa mňa niekedy môže byť výhodný. Je to možný, no, jako já asi s tímhle mám jako problém uh, s jako sympatické jako mentality. Určitě, ja. Já bych, bych v ničem takovým jako nedokázal pracovat. Já bych nedokázal pracovat uh, s tím, že by tým, dejme tomu, že kdybych uh, měl dělat jako pozici sportovního ředitele, tak bych nedokázal pracovat s tím, že by ten tým hrál styl, který hraje Moes, nebo Sam Allardyce, nebo nebo prostě Steve Bruce a podobně. Ja já, já, chápu, že je to nějakým způsobem účelný, ale pro mě to asi není akceptovatelný, že já jsem radši jít do toho většího risku, ale hrát, klidně hrát jako účelný fotbal, viz Mourinho, ale, ale ne prostě, že totálně jako bez nějaký myšlenky jak jenom vyže dlouhý míče a souboje. Víš, jako totálně nekoukatelný, protože u Mourinho to některým lidem může přijít, že je to defenzivní, je to bez taktiky a tak dále, ale Samozrejme, že, že zatím je tá taktika, je tam, co tí hráči majú delať a tak ďalej. Tak ale tam, oni vlastne tiež, akože sem a Ledaj sa vyzdvihovali, pretože to je rozhovor s jeho bývalými hráčmi, taký kompletný článok. Mm. A on tam vlastne mm. rozprával, že tie si tí hráči povedali, že bože môj, koho nám tu vediať do toho týmu, že my tu máme mm -hmm. akože, fakt vynikajúcich futbalistov, myslím, že to bol Boltonu Kečil. a že my mm -hmm. tu ideme hrať toho, že Ledaj sa, že proste kopni to a, a utekaj hej. A mm -hmm. že boli z neho akože fakt prekvapení, že zakladal si na detailoch, že to proste dávalo zmysel že boli z toho uchvatení akože, ako to okay. on prezentoval ale akože bolo to defenzívne mm. proste bolo to na základe toho aby nedostávali góly ale že to proste mm. nebolo len také že tu stojte, bránte a kopajte to dopredu hej. že to malo fakt nejaké taktické akože, myslenie a mm. že fakt boli z toho všetci prekvapení pretože keď sa dozvedeli správu že ich ide trénovať sem Dice, tak boli zhrození lebo vedeli čo ich čaká mm. no, ja ale že ono to nebolo asi len také že on im presne povedal tu máš stať, tam máš stáť, ty si hral zle, tam si hral zle, že fakt akože bolo to premyslené. Neviem, ja osobne mm, som mm, asi mm. človek, ktorý keby si mal povedať, že ty vole, tak zobrať na pol roka toho LR sa a zachrániť sa. Môže by pre mňa pre ten tým on môže, nie že musí, prospešnejšie ako zostúpiť do tej Championship a nejako to tam zase budovať. Ale nevidím LR Dysa ako dlhodobého manažera. To je proste krízový človek, ktorý ťa fakt no, zachráni a musí ísť preč. Za mňa LRDS musí ísť preč. To proste... No tak to je jasný. To je ako Ale to... oni sú, Vesbrom je taký klub, že oni teraz dali LRDS a oni ďalšieho manažera nevezmú niekoho mladého s nejakou víziou. Oni tam vezmú Tonyho Pulisa. No to je... Zase budú v sračkách a potom ]brom. príde zase manažer typu uh, David David Moyes, ktorému to zlyha vo West Ham a ten pôjde do West Bromu. To mňa vôbec neprekvapilo, pretože West je presne ten tým, ktorý nemá absolútne žiadnu víziu. No to Aj. je ono. To, to je ako určite to je 100%. Čiže aj. toľko asi k Samovi Lardaisovi, no? Nie, yes, poďme Mbappého. Zastávam Mbappé, Ujašiš, Mária. Mbappé a budúcnosť s Bayerniem Mníchov médiami kolovali špekulácie ohľadom toho, že francúzsky supertalent by mohol zameriť práve k Bavorom. Na tieto správy, ktoré pochopiteľne vyvolali rozruch, tak napokon reagoval aj prezident Bayernu Karl-Heinz Rummenigge. Je to pre nás nezmyselné podpísať ho. Na nešťastie myslím, no. že je to tak. Počkaj, je ne, nezmyslné, ale nemysliteľné. OK, nemysliteľné, tak aj nezmyselné. Na nešťastie, myslím, že je to tak. Páči sa mi jeho herný štýl, má ohromnú kvalitu, no zrejme sa v našom klube nikdy nepredstaví. A som presvedčený, že momentálne mu je dobre tam, kde je. Znený slova nemeckej legendy. Každopádne predstava ofenzívneho kvarteta Levam, Bape, Sané a Miller pohromade je mimoriadná. To je vlastne správa, ešte, ktorá pokračuje ďalej. Yes, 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 To, to bych si dovedl představit. Ale je tam Gnabry, který je za mňa taký extrémne silný, takže Takže se v této sezóně. A Koman, jaký pán. teď sú klasicky zraněný teďka. Ale ja nerozumím tomu, ako, ako môžu media média spájení s Bayernem. Ako ja viem, že už robil Bayern nejaký šialený prestup, že proste vyť mm -hmm. Lukas Hernández 80 miliónov ale proste keď sa pozrieme na platy v Bayern, keď sa pozrieme na to, akú politiku idú, ako, neviem si predstaviť, že by Bayern dal 200 miliónov za Mbappého. A tak 200 to nebudú za dávať 200, mu končí smlova. Ani 150 kámo. To, to nie je hráč pre Bayern Mbappé. Povedzme si úprimne. No ale to by je otázka. Bayernu, si... Tak taký no, čekal by si od Bayernu, že kopí Lukasa? Za 80? Nečekal. Ako nečakal, ale proste keď ráta s možnosťami, kde idem Bape, podľa mňa skôr povie, že Manchester United ako Bayern, kámo. No, z pohľadu financí klubu Zato, asi jo, ale... Držia fakt tej filozofie. OK, urobili ten, akože s Hernándezom, urobili ten ťah, dajme mm. tomu. Ale všeobecne fakt tá filozofia je daná a oni sa jej držia. To je ako... Ako keby... Vlastne, Bape nepôjde do Liverpoolu. Tiež tomu veľmi neveríš. Nemají prachy. No, chápeš. A majú nejakú filozofiu. No, ale u... Bayern ty prachy má, Liverpool nemá proste na mapého. Bayern by měl to je ako rozdiel Myslíš, za mňa. za mňa. by ich nedali. Aj keby ich mali, tak by ich nedali. Nem, za mňa uvažovať o takýchto veľkých nákupoch tých najväčších hviezd mm. do Bayernu je nemysliteľné. Jako taky nevěřím tomu, že by tam skončilo, ale dovedl bych si tam predstaviť. Ja já ja vůbec, ja si s ním predstaviť ho v tom drese <laughs> Bajerňácku. Tak, klidně jako. Ja vôbec. No, no uvidíme, uvidíme. Mm. Do... Mám je tu čínskou ligu, ale tak jako můžeme vlastně, ok, nějak ve zkratce to projedeme. Čínská liga připravuje radikální změny. Čínská fotbalová asociace plánuje zavedení přísných platových stropů, čímž chce přispět k dlouhodobému rozvoji tamní superligy. V praxi to bude znamenat, že by si zahraniční hráč mohl ročně vydělat maximálně 3 miliony euro a domácí fotbalisté by si ročně mohli přijít maximálně na částku kolem 650 nebo 630 tisíc euro. Takové změny by tak mohly znamenat, že se více hvězd rozhodne vrátit zpět na evropskou fotbalovou scénu. Pravidla by měla začít platit už od, minule, už od nejbližšího ročníku. Tato zpráva jistě nepotěší například Oscara, bývalého hráče Chelsea, který si ročně vydělá přes 20 milionů euro. V nejvyšší čínské soutěže působí i kapitán slovenské reprezentace Marek Hamšík, který si týdně přijde na 170 tisíc euro. Jinak největší platy v čínský lize, tak je Oscar 450 tisíc euro, Cedric Bakambu 375 tisíc euro, Hulk 320 tisíc, ten teda tam je. není. Už tam jo, Hulk už ten už je bez smlouvy, no. Uh, Pele 290 tisíc euro, Šaravy 290 tisíc euro, Paulinho 270 tisíc euro, uh, Felajny 240 tisíc, Arnautovič 230 000 a Alex Torreira 210. Všechno to sú týdenní, jo, sorry, ty uh, to jsou týdenní platy. <laughs> jako... Ale kámo, víš, co by mě zajímalo, jak to, doká... jak to jako můžou znížit, protože ta smlouva musí dojet, ne? Mm, Nemůžou jen tak změnit. Ja si myslím, pravilaci. že, že bude takto urobené, že ty hráči vlastně postupně, lebo tam už je nejaké bolo pravidlo, to bylo vlastně obmedzenie tých národností, OK, ale myslím, že tie platy nebudou moc nějako znížit, len tak lusknutím prsta. Tam určitě budou mm. muset dojet, ale už vlastne tie nové zmluvy pre mňa budú musieť byť nejako nastavené, že aby to splnili. Ja, ja. Alebo tam bude nejaká lehota, že do dvoch rokov, alebo tak. Ja neverím tomu, že lúsnutím prsta to zmenia. No to ne, no. A to vyše takový Oscar proste by asi poslal do predele s tou co má kámo. A diví sa mu ešte, že tam je. A keby 20 áno, tak milcek. určite nás môžu čakať nejaké spory, akože správnik. No jasne, Pretože byť 100%. Oscar, ktorý tam vyslovene chcel ísť, on aj povedal, že vlastne futbal je pre neho práca, že on má nechcem povedať, že ja. nejaké úspechy, ale dalo by sa to aj takto povedať zkrátke, tak jasne, že by mu to vadilo, pretože on tam išiel fakt zarobiť veľké prachy, zarába veľké ja. prachy. To každý tam šiel kvôli peniazom. Naprosto každý. A teraz mu proste dajú menšie? Alebo taký Arnautovič. Bože, Arnautovič, proste to je retard. Dilino chlap. A dostáva 230 tisíc. Ja nechcem vedieť, ako sa mu tam darí ani, ale za mňa ten chlap to má úplne uprdele, pretože on to mal úplne uprdele aj v Európe, kde nedostával mhm. taký plat, ak sa náhodou milím, tak sa mu ospravedlňujem takto na diálku. Ale dať 230 tisíc Arnautovič Arnautovičovi. Proste borcovi, ktorý je proste fakt Dilino, To je akože totálny úvod. Ale góly tam dáva, kámo. Dáva? To som prekvapený. Akože, nebo akože ne, ne nejak extrém, jo, ale má 3, v Lidze 13 zápasov, 7 gólů. OK. Tak asi sa snaží za tie prachy, že by si tam udržal čo najdlhšie. Každopádne mu to asi nevíde. Každopádne aj tak, dať Arnautovičovi 230 tisíc. No to je nesmysl. Ale kámo, Felajny má 240, že jo. Kámo, ale tí borci by mali reálne polovicu. Ani Anglicku. ne, kámo. Ani ne. Myslíš, že Arnautovič by nemal ovezdáme polovicu? Podľa mňa mal polovicu, Tý, kámo. Jakých 110 ako, mal. Ale jo, možná Vezdem by ho přeplatil, no, že vezmem je jeden z ich tímu, ktorý se toho nebojí. <laughs> Čo tak. Čiže si myslím, že mal v United nejakých 120, keď prestupoval. No ale kámo, pretože to bol úplná šílenosť. Ale taký pad, a tamto, ako... Pff. To je crazy, no. A Oscar kámo, 400 pade. ešte, sa <laughs> mu, ešte niekto diví. A Bakambu? <laughs> bakambu kámo, to je úplne kámo. Kde sa vzal Bakambu? No, že z Viareal nebo odkaď, ne? Jo, myslím, že to bol Viareal kolik je Kamborcovi 29 let. Kam, ale má tam 14-11 bakambu, jen pálí. Jako. Ako 14 zápasů, či 14 gólov a 11 asistencí. Ne, ne, jakože takhle. 14 zápasů, 11 gólov, 5 asistencí. <laughs> ako za prachy, to... oni tam musí jakože lietať, podle mě, za ty prachy, čo tam dostávají. No jasný. ale zase vezmi, hej, bakambu v čínské lige, prostě drti. A Ezl dostal toľko, že ak ako úplne oprdela, vieš, a v Európe. <laughs> Yes, kámo, Ezil, ten by tam bol úplnej král, ten by tam prišiel. ten by tam byl nejvíc spokojený. Kámo, ale víš, co je hustý na tom Bakambovi? Že on prostě tam odešel z Villarealu, kde měl fakt jako dobrou sezónu. On tam, on měl, patn... bylo to teda v polovině, ale měl 15 zápasů, 9 gólů, kámo. A celkově, ako v tu sezónu, měl 21 zápasů, 14 gólů. To je na Viare, ale extrémne jako dobrý. No, s tou No, ale, ale potom prišiel ako do té Číny a zajebal tam, že 28 zápasov, 23 gólov. No. <laughs> Takže je mu to tam reálne sype, bakambu. Ako <laughs> sype mu to, ale vieš, úroveň ligy o opäť navelo nižšia. No to jo, no ale. Načí sa ešte možno o polovicu menej a dostáva plat trikrát väčší. No, kámo, to je ešte víc mnohem. Když on dostává 4 kila, kámo, a byl ve Viareálu, tam dostal třeba 60, podle mňa. Myslíš, že len tak málo? Nevím, kámo, tak kolik dostávají hráči v Viareálu, nedostávají kilo, ne, podle mňa. Ne, tak ja už tak bydám těch 80 tisíc jako taký štandard. No, ale to je standard z Premier League, ale ne ve Španělsku. Okej, teda neviem, kedy odchádzal, ale Môžeme si pozrieť. Dva, dva, dva roky to je, kámo. Dva roky. Dva... No, ja roky. Mám tu platy z roku 2020. Je to stránka Salary Sport. Mm -hmm. A najlepšie plateným hráčom je vlastne uh, Angisa. To je vlastne defenzívny mm -hmm. záložník, ktorý hral myslím vo Fuheme. No Kámo, ten má plat 70 tisíc týždenne. No. Otázka, či to je predzdenení, pozdenení. Ja myslím, že to už je pozdravenie, pretože tie dane v Španielsku sú dosť veľké. Hmm. Neviem, že to je 70 tisíc v hrubom, pretože to by mali brutálne malý plat. Yeah. No Ale pako 40 tisíc? Kámo, sa niečo Bakambuho, keď šiel do, do Číny, keď má 10 krát viacej. No jasne, 10 krát tolik, top A striker, je mnohem väčší meno, kámo, ešte. Top striker a má 40 tisíc? Kámo, sať Alcácer, mm -hmm. koľko by mal, keď do Číny? 800? Okay. <laughs> to mu ver. a Alcácer by tam hrali spolu. A Oscar by tam tvořil 30 tisíc. Mm, a tak Santi už je starý. No tak tam bol ten lepším hráčom. No tak. skúsim ešte druhú stránku. Tým... No. Skúsim druhú. Nie. sa 70. Už to je abnetuté o novú sezonu. Najviac má parecho 90 tisíc. Ani okay, cez to okay. nejdeš, ani zďaleka. Proste, sa 43 tisíc a Bakambu má 10 krát viac. 9 krát. Ty, tak jasný, že to je Michel. To je crazy, no. No Vzete, je, jasný, Bakambu Máš ešte možno menej ako Malkaser. My to sme v roku 21. Koľko má 20 tisíc ten Bakambu? Kam, no to si vem. A když sa tebou přijdu, ti 4 kila. To si hodne rýchle rozmyslíš, No sa ani nerozmyšlíš to rovnou, Kaun, chceš níž, co ani si... Uteká, on tam zarobí, zarobí tam za 10 týždňov viacej, čo tu zarobí za rok. No jasno, no, on tam proste, to, co by videl 10 let ve VRL, tak si udial za rok. No. si crazy, no. A toto pak nemáš na čím premýšľať. No, Money talks. Už musíš byť proste, mať fakt veľký plat aj tu v Európe, aby si, akože, aby si odmietol Čínu. Ale keď si futbalista typu Bakambu, uh -huh. kam ruciš, péro, tašku, ani sa nebáliš, ani odčiansky nebereš, rovno ideš. Nic, rovno dáš. Rovno, proste, akože, buďme ľudia. Je to tak. Druhá vec je Igalo, ktorý som zarobil 3-4 roky. A potom sa vrátil do Európy splniť si sen hrať za United, ktorí boli jeho snom. V mm -hmm. podstate on si už zarobil mm -hmm. 4 roky, už tam ten jeden rok môže ukašľať, dá sa povedať. Mm -hmm. Jo, a splní si sen. OK. Súhlasím. Ale aj, vlastne, aj tak mu United platí čas platu, ak sa nemýlim. Jo, takže on má nové Čiže On aj tak má stále veľký plat, len sa nejako mm. myslím deli, alebo nejako takto. Že stále má dobrý plat, nie že teraz ide do United za 60 tisíc hrať. len že by si splnil mm. sen, stále má veľký plat a splnil si sen. Čiže OK. Ale 3-4 roky proste pobudol v tej Číne, mal sa luxusne, zarobil veľké prachy, o akých by sa mu vo Vodforde, alebo vo hral, ani nesnívalo. Jo. Ja. Hm, sem. A poď uh, tu Barcelónu. <laughs> Kandida na prezidenta Barcelony. Chcem udržať Messiho a priviesť Neymara. Jordi Fare uviedol, že v prípade zvolenia do funkcie podpíše novú zmluvu s Lionelom Messi. Okrem toho sa bude usilovať získať z Paríža Neymara. Fare bol jedným z najaktívnejších predstaviteľov klubu, ktorí žiadali rezignáciu e, bývalého prezidenta Bartomeua. Voľby nového prezidenta sú 24. januára. Určite bude podcast vlastne po tých voľbách s Honzom. No a 45-ročný podnikateľ a inžinier uviedol, že jeho prioritou je presvedčiť Messiho, aby zostal v klube napriek jeho snahe odísť. Udržať Messiho je rozhodujúce, dúfam, že 25. januára po mojom víťazstve vo voľbách ako prvé urobím to, že podpíšem jeho novú zmluvu. No, asi toľko by som povedal. Vlastne on tam ešte rozprával o tom Messim, že podpis Neymara bude najlepšou investíciou na svete, bol by som rád, keby som ho tu mal. Je to druhý najlepší futbalista na svete, veľkolepý hráč. Čiže on sa dať novú zmluvu Messimu, kúpiť Neymara, dať mu plat, Okay. No. A pak asi prodá všetký ostatní, aby na to miel prachy. <laughs> je, kámo, tie volby, to je skúpy, pí, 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 politika. To sú úplne, yes, zľuby, úplne nezaložené yes. kámo na nejakých faktoch. To sú proste rozprávky, to ako tu u nás, hen, politici, vydrbaní fašisti si to dávajú. Tak to sú jenom politici, to nie je proste nic proste inýho. billboardy a klamu ľudí politici. zavádzajú, reálne nevedia, jak čo funguje. Proste fare ani nemôže tušiť, v akom stave sú financie alebo fond a podobne. Veď mm. to rozprával aj Honza v tom podcaste, že jedna vec je, čo vyjde na verejnosť, že koľko je ten dlh, hej? Druhá vec je, čo mm -hmm. je pravda. No jasne. A príde teraz fond a zistí, že ten dlh, ktorý tam majú tých 800, či koľko tam bolo, tie napožičiavané prachy a podobne, zistí, že fú, že my tu nemáme oveľa viacej. A z čoho ja kúpim Neymara? Ale už mu to bude môcť byť jedno, pretože on sa obhájí tým, že kasa je prázdna, že ju nechali v horšom stave, ako tvrdili, ale bude mm -hmm. zvolený, dostane prachy a môže si tam budovať svoj projekt. Ale jemu mm -hmm. teraz stačí proste plácať úplne voloviny chce Messiho, udrží Neymara, ako dneska povedal, myslím, že to bol Fond práve, povedal, že ja keď prídem, bude tu k Xavi hneď a vlastne Messi verí k Xavimu, takže Messi ostane. On toto povie proste teraz. Mm. Úplne koman uprdele, on príde k Xavi, on už teraz vie, čo zrobí, ani nevie, jak to zrobiť, či na to bude mať prachy, mm -hmm. Komanovi bude musieť vyplácať mzdu, mesi mu nový kontrakt, lacné to nebude. Úplne, to sú klamstva. To nie sú založené veci nebol, na Nebo nejaký ten prezident i řekl, že koupí pernamentku všem alebo že zaplatí permanentku to ten, všem. To bol tento presne tu, čo som vlastne ja dal na svoju stolku. No ja som to videl u na Instagramu práve. A on toto reálne povie. Kámo, že keď, ne, že keď to nezrobí kámo, príde do tej Barcelony, zistí, že kurva, tu nie sú prachy, tak ako to mám zrobiť? To sú úplne len trápne reči, proste marketing. No je Pre mňa teraz po Barcelone sú billboardy, že volte Fonta, volte Farého, volte uh, Laporta, proste len... Jeste, to, to je úplne, to, podľa mňa to není možná vôbec iný než klasický vôbec, politický voľby. vôbec, vôbec. To je úplne to isté. Klamstva, hmm. žiadne reálne plány, pretože Okay, ešte pre mňa v politike dokážeš skôr tie plány naplniť ako tu OK, tu môžeš priviesť manažera akého chceš alebo niečo ale rozprávať niečo mm. o financiách že ty kúpiš Neymara keď pol roka predtým si rád že vôbec klub nezbankr nezbankrutuje veď to sú reči Čekne. pre retardovaných ľudí mm -hmm. no ale väčšina ľudí na tohle slyší no jasné oni na, tých, na týchto rečiach presne aj tí socios zvolia toho, toho ďalšieho prezidenta na týchto klamstvách mhm mm oni, oni možno fajnate peniaze na toho nemara niekde naškrabujú, ja nevrám, že nie. Ale mm -hmm. tvrdí to teraz, že je to tutovka a že vyslovene kúpim permanentky a podobne, kámo, ani ďaleka. Budú radi, keď si mesi ho udržia. Mm. Cool, Ako je to tak? Ujem ja Prime, aby si vydali najlepšieho možného, ale celé to zvolenie je jedno veľké klamstvo, jedno veľký marketing a ja, jedna veľká politika. Ja to nemilí. Taky se mi to vůbec nelíbí. A právě já ne, nemám rád politiku, politiku nezajímá mě, nebaví mě to. A když se to ještě táhá do fotbalu, tak vždycky no, oh, prosím, fuck it, pojďme to přeskočit. Čiže na jedné straně fajn, že takto si vedú klub, dá se povedať, že ľudia, na druhou stranu stále to voda iba ľudia. Omáčka, kámo, žádný lidi nevedou ten klub vůbec. No. Polit... Barcelonu vedou politici. Je to tak? Ta je potřeba si přiznat. Barcelonu nevedou fanoušci, to si fanoušci z toho nalhávají ale Barcom vedou politici. Ale fanúškom sa to páči, lebo teraz si Bartomeu a oni odvolali, hej? Jasne, protože tam máš jako takovej v úvozovkách nejaký vliv, jakože. Prostě jako ľudia lidi jdou Ale tohle, kámo, ulic. máš i v United, ty nebo v iných klubech prostě. Kámo, tam to horší víš, je? Ve, To máš všude. Vem si, že, uh, vem si, že třeba jaký bych dal teďka jako příklad s nějakým trenérem, který ho fakt neměli rádi a fanoušci ho jako vyštvali. A teď, teďka, teďka mě jako úplně, úplně nenapadá. Ale určitě budeš mít i v nome jako klasických klubech, víš, v Premier League, kde prostě Fanoušci, když toho trenera fakt jako extrémne nemajú rádi, tak ho dokážu vyštvať a vedení ho potom vyhodí. Alebo hráča a... možno. Nebo hráček. napadlo napadol ale... opäť asociácia s United, ale tak mi to bli bliskne. Strašne veľkú biedu dostával kedysi Darren Gibson mm. United, a jeho doslova vyštvali. No Cleverly to stejné. Cleverly, kámo, kámo ten dostal tiež strašnú biedu. On si myslím aj zrušil sociálne siete a tak ďalej. Yes, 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 yes. Dá sa aj o nich rozprávať. Určite, Manažera určite. mi nikto kámo, popravde. Jako teďka, teďka si taky jako na nikoho nespomínam, no. Ako no, na moje sa boli no. strašné bomby, ale tam to bolo akože odvali by ho tak, či tak, že to nebolo vyslovené, že ho manažeri, že ho fanúšikovia. No jasný, jo, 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 súhlasím, no. Ale spíš, co som ti chtěl říct, tak když sa takhle fanúšci hromadne zbouří, tak je úplne jedno, jaký tam je nastavený systém, tak stejne, to dopadne, nebo z veľký části to dopadne, alebo z veľkej časti to dopadne podľa tých Ale Áno, ale čo týka manažerov. Ale spomen si opäť United, keď boli tie veľké protesty proti glazerovcom, glazerovci ostali majiteľia, lebo sú majiteľia. Mm -hmm. Čiže my sa nebavíme mm -hmm. na úrovni, že fanúškovia nechcú Komana, ale tam fanúšikovia nechcú v ponímaní iného tímu, oni tam nechcú uh, Abramoviča, oni tam nechcú Glasera, oni tam nechcú uh, kronkeho. Ja a... tých úplných bosov. Proste na to United nemajú. Proste Glazerovci môžu mať úprd, okay, my okay. vlastníme ten klub. Keďže to v Barcelona okay. trošičku to právo že akože majú, lebo tam sa im stačí zgrupniť nejakých 18 no. tisíc a to dajú. OK, toto to, to dáva point S. Yes. Okay, okay. Čiže za tomto, ale ako vravíš, proste je to politika a keď ten politik manipuluje tými ľuďmi dobre, respektíve aj robí si samozrejme svoju prácu dobre, aby sme mm -hmm. boli korektní, tak proste je v Chile, je v bezpečí a má, a má vystarané. Celé som, no. Další, uh, Mourinho se opřel do Klopa. Klop by měl být za oslavu potrestán, řekl Mourinho po prohře. Jose Mourinho se opřel do Klopa, který podle něj ve středečním vzájemném zápase o první místo v anglické lize nemístně slavil vítězství 2-1, Jež Rec zařídil v 90. minutě Roberto Firmino. Vedení Premier League zkázal, že by měla německého trenéra za nepřiměřenou reakci potrestat. Pokud bych se během zápasu choval stejně jako on, neměl bych šanci na lavičce zůstat. Za minutu by mě z ní vykázali, řekl Mourinho britské rozhlasové stanici BBC. Rozočí ho nechali chovat se tam tak, jak se chová. Není to můj problém. Je mi z toho smutno, protože já se chovat umím. <laughs> Po zápase při tradičním ťuknutí pěst mimo jiného popíchl klopa, že Liverpool nevyhrál zaslouženě. Řekl jsem mu, že lepší tým prohrál. On nesouhlasil, ale to je jeho názor. Liverpool dnes nevypadal, nevypadal jako tým šampionů Premier League Evropy a světa. Bod by byl zcela spravedlivý výsledek, ale my jsme hráli na vítězství a měli jsme víc gólových šancí. <laughs> oh my God. Nieco tam Josevmu trochu jelo, ale tak akože je to Mourinho, my to akceptujem. Akceptujem to, ale poviem Úpln... ti jednu vec. Odkedy no. to povedal, vlastne ten zápas no. sa odohral pred dvomi týždňami alebo pred týždňom, akože dve kola sa asi už chceli odohrať. No. Doteraz, ja samozrejme, nerám, že tí fanúšikov majú už taký vplyv na tie výkony tých hráčov, ale doteraz vidíš na internete, ako si z tohto že akože uťahujú a robia si srandu že opäť sa proste ten Mourinho dostal do hlavy všetkých fanúšikov Liverpoolu, ktorý ho proste ako OK, nemá to nejaký vplyv, ale on urobí jedno prehlásenie a opäť strhne na seba tú pozornosť, možno ani na ten klub, ani na tie výkony tých hráčov, možno iba na seba, vážne. Aha. Už 7 dní alebo 8 beha po internete to, ako si robia že lepší tým prehral, ha, a vyslovene celá agenda Liverpoolu sa teraz presunula na to, že utočíme na Muriňa, lebo povedal toto tu. Vlastne on ich jo, jedným jo, jo. prehlásením na seba strhol pozornosť, všetci si teraz z toho robia, dajme tomu sranu, lebo to tréner teda prehral a podobne, ale úplne Aha. vidíš, ako ich to sralo, ako ich to proste žralo a, a, a podobne, vieš, že opäť, akože, akože víťaz, on možno aj vie, že nemal pravdu, ale kámo, on zase z toho vidí ako veľký víťaz. Jo, souhlasím, souhlasím. E, za mě v momentě, když to dělá, když prohraje, tak se mi to líbí. V momentě, když to dělá, když vyhraje, ale ještě si svoje ego, tak to pro mě není pro tým ideální. Mm. A co mě nejvíc zajímá, je to, aby to bylo ideální pro tým. Mm. Ale v téhle situaci, kdy prohrála a potřeboval to nějakým způsobem zahrát, tak samozřejmě s tím, co říká, nesouhlasím. Ale na druhou stranu to chápu a Líbí sa mi ako ta taktika, jenom nesúhlasím s tým, že ani on, ale ani on sám tomu nevrie. To podľa toho stří, to podle toho ani to vidíš. Tam proste nepošleš regiona za sona nebo čo tam posláva. A, že, to, ale, a řekne, že chceš vyhrať. Jasné, ale on úplne ten účel splnil, a nikto nevrávi, že on tomu verí, ale vravím, mm -hmm. Fanúšik opäť wow, Mourinho blázon, toto bránil, neútočil. Vieš opäť, ale yes, on tiene yes. takú bublinku okolo seba, mám v prdeli, vieš, a už vlastne týždeň rieša a Liverpoolu nič na internete. Len to, čo povedal Mourinho a to, aké sú teraz reálne jeho výsledky, že teraz predal zase. Ale nerieši mm -hmm. sa už nie, niečo viacej, alebo tak proste všetci fanúškové aktuálne riešia Mourinho a manažera Tottenhamu. Vie si niekedy predstaviť, aby fanúšik Liverpoolu riešil manažera Tottenhamu? Nikdy. No to ne, no. To určite nikdy. nie. Proste nikdy ani ich to nenapadlo. No jasne, že ne. Proste Mourinho, král a je to tak, kruku. Poď posledný téma. Posledná téma, Soboslaj. Myslím, tak sa to vyslovuje, dúfam. Majgarský futbalový reprezentant Dominik Soboslaj prestúpil z rakúskeho Salzburgu do Lipska. 20-ročný stredopoliar podpísal so semifinalistom Ligy majstrov z do roku 2025. No a Lipsko zaplatilo 20 miliónov eur. Čiže asi toľko taká správa, trošičku staršia. Fabricio Romano to už vlastne písal asi týždeň skôr, že Soboslaj ide do toho Lipska za mňa ideálny krok v jeho kariére, písalo sa o Reále Madrid, trošičku jeho o Arzenále, ale málo, ale hlavne o tom Reále, dokonca išli správy, že už má nejaké ultimátum a tak. Ja som veľmi rád, že si vybral klub, aký si vybral, proste linka Salzburg-Lipsko opäť zafungovala a Dúfam, že tam mu tam bude dariť tomu Lipsku. Nemyslím, že to bude tam mať úplne ideálne, predsa ako stále na tých streamoch, ale aj celkovo, keď sledujeme to Lipsko, proste ich najväčšou hrozbou v ofenzíve je Angelino, čo sa týka strílenia gólov. Čiže nejaký útočník, ktorému by tam tie šance pripravoval, tam asi bude chýbať. Na druhú stranu môže sa on stelecky viacej možno presagiť a ešte viacej sa zlepšiť a ešte viac sa dostať do, nejakej, do nejakého povedomia fanúšikov a aj klubov. Keď pravdu pokiaľ neviem, aké má v, Salzburgu, ale má aj dosť gólov určite. Kamo, víš co? Mne třeba napadá u toho Lipska. Ja souhlasím mm. s tým, že je to zajímavý, talentovaný hráč a tak dále. Jakože s tým všim souhlasím. A za 20. Cena taky super, krásná cena. Ale víš, co mi přijde, že Lipsko má extrémne moc ofenzívnych záložníků. Ale že extrémne moc. My Myslím si, že tam máš Forsberga, Olma, N'Kuku, a teďka ti tam prišiel ešte štvrtý ještě týpek. A nezabudajme, že ešte ofenzívneho záložníka vyzerá, že je Sabicer. No, to máš 5 hráčov. víš mne príde, že. Oni, oni, oni tak hrajú vlastne, aj ty hráči hrajú často skrydla, vieš? N'Kuku je často skrydla. Ja viem, ja viem, ja viem. Pomohlo hrajú útočníka. Vím, ale... No. <laughs> ale že za mě jako mimo pozici, no, to je jenom takový point, jako že ten, ten fotbalista je, ako je talentovaný, také jsem o něm slyšel, že by mohl jít do, lepšieho lepšího a tak dále, mm, ale možná s ohledem na tohle uvidíme, jestli to bude správná varianta, protože těch, těch možností na ofenzivního záležníka tam mají fakt, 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 fakt hodně. Za mě bude no, hrát Soboslaj zľava, zpráva Enkunku, dáme mm -hmm. dajme tomu, mm. a ďalej Olmo, to bude možná mm trojice, vůbec to to neprekvapilo. Okay. že by proste aj bez krídla No jasne, ako je to možné ako, učite, Ja ne? si že tak budú hrať, lebo krídla ako, nemajú reálne krídlo. Krídlo, myslím, krídlo. Fakt krídlo. Mm -hmm. Nemajú. Mm -hmm. Nemajú útočníka. Uh-huh. Mm -hmm. Soboslaj nebude. No, typologicky vôbec. Mm -hmm. Neviem. Zvláštny nákup, ale aj z Lipska dáva zmysel o dva roky pôjde za 60 mega. No jasne. OK, OK, OK. okay. Tak jo, hele, pro dnešní rozkecáno to teda bylo všechno. My se vidíme brzo zase u dalšího nějakého streamu, podcastu a tak dále. Tak nás sledujte i na Instagramu a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj. Ako.